volebný prieskum v 98. To bola prvá vec, ktorej som sa vlastne nejakým spôsobom chytil. Ja pred... A... 70% pre Mečiara. A bodov pre Chrabromy. A, no, no nie, pardon, akože, ale podľa Focusu nám už 8 rokov vládne PSK. Ja len hovorím. Nie, a to nie, som nie, ich volil. Hej, ale keď sme už pri tom, dostal som nádherné maily, alebo nádherné maily. To si viem predstaviť, ale... Ježiš Mária. Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me a Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Neviem, jak som teraz ja videl ten dokument o tých National Geographic, to má Trafficked. Prekrásna, brutálna séria, extrémne odvážna, taká 40-nička, 50-nička, biela žena, chodí po svete za tými najhoršími ty vole vecami, čo môžu byť. Ľudské orgány, drogy, lieky, proste detskí otroci a tak. 3-4 roky jej trvá, pokiaľ dostane access vôbec tam, že môže natáčať. Mm-hmm. Šialené, akože oni museli neuveriteľné prachy na úplatky a v tom human potential. Vieš, že máš proste, fakt máš 10 členný tím, ktorý proste pošleš niekde do Karakau a oni ti zmiznú. Na 2 týždne zmiznú. Absolútne. Ja zmizli na orgány. Zláhne sa po nich zem. A ty vlastne ne, ešte nehlasíš patranie, ešte stále, vieš, dobre, ešte, že robia si robotu, že vedia. Mm-hmm. Po mesiaci sa ti ozvú, že sme OK? Sme OK? Máme natočené veci. Kámo, smrť za každým rohom. No a ona riešila Sinaloa kartel a mexické kartely a potom tam na tých hraniciach. A reálne, že v Mexiku je tam pri tých pohraničných mestách je, že vyše 90% liekov, všetkých liekov, pančované. No jasné. Úplne všetko. Od acylpirinu po proste tieto ozempiky a to, čo americké deti žerú, aby sa lepšie cítili a potom zistia, že sú závislí na heroine. Uh-huh. Tak všetky tieto opioidy, všetky tieto barbituráty, kompletne všetko robí proste kartel v originál package-och, všetko brutálne urobené a predávajú to tam tipci, lebo by ťa ináč zastrelil. Otvoríš si proste túto trafiku s liekmi, tak hneď prvý deň tam máš chlapcov, ktorí povedia dobre. Trafiku všetko, s liekmi myslíš lekár? Áno. Je toto slovo, ktoré si hľadal? Hey. Všetko vyhoď, toto sú naše veci, chalani ti nahaču. Podľa Kuba je lekárnik, je narkotrafikant. Ale je! Znieš, ako keby si čítal moju knihu. Ale... Tak ja normálne od tej doby som taký, že ty kokos, že ja viem, že Európska únia super, sme veľmi na druhú stranu. Fakt nevieš. Takže vo veľkých levároch, vieš, jeden ten malý doktor Max, či jak sa to volá, čo len pani Marika kúpila frančízu. Nevieš. Proste nevieš, či tam nemá. Vieš, čo myslím? Italiani tam donesú zakar. No, mám z toho. Acylpirinu. No, to... A moja prvá najbrutálnejšia otázka bola, že to sa nekomu oplatí proste pančovať, že fakt Ibalgíny? Vieš, že Ibalgín? Hej, no tak. A typek, že tam hovoril, že hej, že oplatí sa, kámo, že väčšina z tých liekov má v sebe niečo z fentanylu. To je to, že si dlhodobú vernosti. Áno, máte našu vernostnú kartičku. Užívajte toto. Že podľa počtu vašich zubov vidím, že máte. Mám, vidím, že... Presne tak. Dobre, poďme začať. Môžeme začať. Frank, stačilo toto na nastavenie mikrofónov? Výborne. Super. 3, 2, 1, 0. Čaute, šteniatka, vítajte pri ďalšom epizódovi našeho úžasného podcastu. Si vysplňoval. Ja som tak Arturko, vieš. Podaj Kočíkovi. Dobre. Vítajte pri Luživčák podcaste a... Luživčákovi. Epizóda, netuším už koľko, 297 alebo koľko, netuším. A máme tu dneska veľmi špeciálneho, super špeciálneho hostia, lebo je to Frankov vysnívaný host, povedzme si otvorene. A chvíľku už sme to riešili, že kedy a vlastne ako ťa tu môžeme zavolať. Vlastne každé voľby to riešime. Každé voľby. Si nemali zavolať. A potom, väčšinou po. Tým, že ne, mali by sme ho zavolať. Zase to nevyšlo. Mali ako by sme je možné, že boli tak mimo. To je neuveriteľné. Takže dámy a páni, obrovský potlesk. Frank tam pustí potlesk, on teraz pleskajú všetci. Ďakujem. Martin Šlosiarik, tak môžem ťa len Šlosiarik takto predstaviť? Môžeš, jasne. Čo poviem, riaditeľ agentúry? Som síce riaditeľ, som sociológ, ale
Á, tak poďme takto, sociológ, hej? Áno, už ste tu mali sociológov, ako som si všimol, kolegov. Hej, mali sme čo, Džambazovič bol, ne? Ste Romana, áno. S tým sa rád stretávam aj vonku. Normálne to vždy, keď stretnem, tak mi to, že tak rozšťastný. Cítiš sa, rozšli to tvoje sociálne obzory. Tak chvíľku sa cítim, že dobre, okej. Okay. Socializoval som sa. Nie, lebo strašne veľa v poslednej dobe sa proste sprimitívňujeme. Ja nechcem byť na nikoho hnusný, nechcem vôbec nikoho uražať, ani tak, ale sprimitívňujeme sa ako ľudia. Podľa mňa sa zjednodušujeme a čoraz viacej teraz, jak sú populárne všetky tieto bitky, ne, a tieto fajty, tak to vidíš, že to sa mega odráža na deckách, všetci sa bijú. Veľmi málo teraz, ako keby vidím ľudí, ktorí sú, presne tak si predstavím mladého Romana, že tak sa poďme zamyslieť nad tými ľuďmi. Niekto sa už nezamýšľa, veľmi je to také. A možno iba starné ma proste, len si tu tak ono. Pindam. Ale tak sú na to podmienky. Podľa mňa ešte nikdy neboli v dejinách ľudstva takéto dobré podmienky na to byť primitív. Primitizovať. Je to halus. Je to, tak, že... Zároveň to vytvára ten priestor pre tie alternatívy, hej? Lebo presne si to... To by bolo super, keby alternatíva bola byť inteligentný a slušný človek a potom by sa stala mainstreamom. Pamätáte, veľmi... keď alternatíva znamenala, že väčšinou tú lepšiu vec? Hej, no, áno. To je pravda. Alternatíva bola... Studovala sa v Prahe, že činohra, alebo bola katedra alternatívneho herectví, čo bolo, že jes, hypisácie, poďme robiť proste vyzvané. Poďme robiť divadlo. Alebo hej, môžete, že skočiť do jazera, utopiť sa, alebo tu je alternatíva, že sa naučíte plávať najskôr, vieš. A to bolo, vždy to bolo lepšie. Teraz je alternatíva, že sa tak volajú veci, ktoré... nemajú silu tej tradície. Ja neviem, ty, vieš, čo myslím? Áno, áno. Alternatíva bola kedysi tá lepšia vec, ano, the shit. Hej. A teraz je alternatíva to, čo nedosiahne na tú tradičnú cestu. Že nemá tú kvalitu. Podliezla laťku. No, presne. Áno, áno, laťku sme zakopali poriadne hlboko. Ani sa nám netreba zaujímať v podstate. A ty si riaditeľ Fokusu? Fokusu, áno. Ako tu máš konkurenciu? Koľko je vás agentúr, čo robíte prieskum? Ono, v tom mediálnom priestore registrujete napríklad vy a bežní ľudia registrujú hlavne agentúry, ktoré sa vlastne venujú tomu politickému prieskumu, mm-hmm, alebo spoločenskému prieskumu, ano. Hej. To znamená dnes, ja neviem, agentúry ako Ipsos napríklad, Median, hej, a jednoducho agentúry, ktoré publikujú, povedzme, relatívne pravidelné preferencie. No to preferencie. Sú v podstate tie tri, Median, Ipsos a... A Fokus, čiže 4 v podstate. Okay. Ale okrem toho sú tu na ďalšie agentúry, ktoré sa, povedzme, verejne, nazvem to takto, nevenujú politickému prieskumu a robia veľa toho marketingového prieskumu. Mm-hmm. To znamená pre klientov, ktorým, povedzme, odozdávajú nejaké výstupy, záverečné správy, ku ktorým sa vlastne bežná verejnosť nikdy nedostane. Sú to veci, ktoré... Čiže aj také, že pre reklamku napríklad? Napríklad, alebo tak, napríklad. Ale pre spotrebiteľa, pre nejakého výrobcu. Koľko ľudí si kúpi náš nový margarín typu 17. Odhad, hej, nejakého potenciálu trhového a čokoľvek. A keby ste si teda vyhodili v rámci registra teda nejakých subjektov podnikateľských, tých, ktorí majú zaregistrovanú tú činnosť, teda výskum verejnej mienky a marketingový výskum, tak zistíte, že... To si môžeš normálne takto zakliknúť, keď si mi živnosť dávali? Áno. Preto, som umelec a aký? Možno budem aj malovať, ja neviem. Preto sa tie štatistiky robia, no, tak minimálne. Hej, no tak niektoré sú také garážovejšie, nazvem to tak, iné sú viac. Ja si pamätám, ako študek sme chodili, to bola naša obľúbená vec, že si sa flákal okolo Mekaču na SMPčku, mm-hmm, a raz za čas, ale pravidelne akože, tam stála pani, alebo teda pán, alebo niekto, a pozvali ťa dnu. Robili sa testy, chuťové, alebo... Áno. Chuťové, hlavne jedlo, áno, a ešte nejaké obrázky, áno, a vždy ťa zobrali. Tam to bolo presne, že dvere vedľa Mekaču. Jak to, že ja som o tom to nevedel? Mal si asi peniaze, ja som bol chudobný. Bolo to celkom také, že proste sme boli chudobná partia. Niekedy sa aj pivo testovalo. Hej, kvasili sme v medickej záhrade a proste vždy... sme jedného poslali, alebo tak, a proste si sa tam obšmietal, a keď ťa zobrali hore, tak si to splnil a hneď prvá vec si utekal za chalany, pretože huš, beru, buďte v ďalšej skupine, lebo oni to obtačali. To sú také chuťové testy, ktoré sa dozvyknú. Hej, to bolo, že dostaneš proste 4 jogurty, a že ktorý vám chutil najviac?
Vždy ten posledný, ja neviem. Vždy ten posledný, teta. Vždy ten posledný mi chodí. To vieme a preto sa tie vzorky rotujú, hej, napríklad náhodne. Aby tam musia byť strašne zložité protokoly, lebo ľudia za prvé, že klamú by default, za druhé klamú tak, že ani nevedia, že klamú, lebo vlastne mozog klame sám seba non-stop. Hej, to sú tie testy, kde vidíte, že vám postavia rôzne koly a úplne samozrejme poviete na Pepsi-Colu, že to je Coca-Cola a naopak na Coca-Cola, že to je Pepsi-Cola. Áno, že vo všetkých testoch k chute po Pepsi-Cola, že strašne valcuje Coca-Cola, ale že brutálne. A aj tá Coca-Cola predáva veľa viac, lebo brand building. A vy robíte prieskumy aj také, že mne sa vždycky teraz sa to tak zaobaluje, sa mi na konci prieskumu vždycky niekto snaží niečo predať. Nie. Toto teda bežná prieskumná agentúra takéto veci nerobí, dokonca vlastne nesmie robiť. To znamená spájať prieskum verejnej mienky s predajom, čiže nejakým dynamarketingom nejakého výrobku, čiže nie, takéto veci nerobíme. Toto som si teraz všimol fakt. To znamená ponožky alebo podobne. Hej, no, že mi niekto volá, že dobrý, my robíme prieskum, chcem sa vás opýtať tri jednoduché otázky, že športujete? Ako často športujete? A aký šport robíte? No a máme pro vás tieto výborné výživové doplnky. Nie. No, toto je vlastne ako zakázané naozaj v profesionálnom prieskume verejnej mienky alebo marketingovom prieskume. Ja by som išiel ostro. Dobrý deň, tri otázky. Máte nohy? Je vám zima? Mm-hmm. Nechcete ponožky? Ne. Na čo mi na čas? Dajme to rovno do tej anketovej. Tak to, čo človek je lepšie spracuje všakže. Ako, vlastne chcú mu pomôcť. Nakoniec. Áno. Milý pán mi volal, mám 70 hrncov. Pomohol, lebo varím každý deň. Varím. No? A to aj vnúkovi ostanú. Takže áno. Je to len o tej komunikácii, o tom nastavení, áno. No a vy ste vlastne tieto obrovské, môžem to tak povedať, nie? Ste tie najväčšie agentúry. Nie sme najväčšie agentúry. Práve to je také klamlivé tým, že ste viditeľní, že ste jednoducho v tých, nazvem to, mediálnych reflektoroch minimálne, ale sú tu veľké, aj častokrát sieťové agentúry, to znamená, sieťová agentúra je agentúra, ktorá je vo viacerých krajinách. Takže agentúra Bank Olufsen a robí len, akože robí čisto len pre tento súkromný sektor. Áno, viac menej čisto pre súkromný sektor. A nemusí len pre súkromný sektor, môže robiť samozrejme, povedzme, sa zúčastňovať aj tendrov, ktoré sa týkajú nejakých štátnych zákazok. A napríklad sieťové agentúry majú podstatne majú ľahší prístup k práve takým tým medzinárodným klientom. Hej, aj takým, ktorých sme spomínali. Hej, jednoducho Pepsi, Coca-Cola, ak si to obstaráva centrálne nejaké prieskumy, tak nebude v každej krajine oslovovať. Hej, my sme vlastne slovenská agentúra, to znamená, nie sme súčasťou žiadnej siete. Napriek tomu samozrejme máme vybudované veľmi dobré vzťahy s agentúrami v mnohých iných krajinách. Práve teraz sme napríklad dokončili jeden prieskum, ktorý sa realizoval aj v Pobalti, hej, samozrejme V4, dole Rumúni, Bulhari. Čiže tie kontakty dlhodobo za tie roky sú vytvorené. Budete vítať Slovákov, keď budú hromadne opúšťať krajinu. Ďalej, máte nohy, je vám zima? No a ty si riaditeľ a dostal si sa k tomu riaditeľovaniu, alebo si aj doslova bol pri úplne začiatkoch a za zakladateľovať? No, nebol som úplne pri začiatkoch, som tam len 25 rokov. To je nič, aj to znamená, že vymeniť. Agentúra vznikla teda ako ten súčasný súkromný subjekt v 91. Ja som prišiel do agentúry v 98. Ešte to ako boli divoké 90-ky? Áno, to boli divoké 90-ky. Čo to bol za nápad, že založíme tú agentúru, ktorá bude riešiť? Bolo to od začiatku myslené? Mainly na politické srandy-pandy? Nazval by som to spoločenské. Spoločenské, okay. Hej. Samozrejme, boli to ľudia, ktorí sa pohybovali predovšetkým v akademickom priestore. Mnohé tie iniciatívy vtedy vznikali, hlavne samozrejme oni vedeli čosi o výskume verejnej mienky minimálne, že ako sa to teda robí a prípadne mali aj nejaké kontakty. Čiže toto bol ten podnet tým, že tá spoločnosť sa vlastne menila, bola tam vlastne nejaká tá transformácia alebo tranzícia, vlastne prechod k nejakému demokratickému zriadeniu, tak to všetko bolo treba nejakým spôsobom skúmať, mať spätnú väzbu jednoducho od tej populácie. Potom samozrejme v 93. alebo pred 93. to delenie republiky, to bola veľká téma, to sa zároveň skúmalo. No a ja keď som tam prišiel, som chcel povedať v 98., tak to bolo práve vlastne po voľbách v 98. To bol
Posledný mečer? Áno, aj respektíve. Bol prvý Dzurinda? Prvý Dzurinda od 98. Aj. Tak. To znamená, Mečiar síce vyhral, ale nebol schopný postaviť vládu. A ja som vlastne robil, prvý výskum, na ktorom som robil, bol ten tzv. Volebný, ten exit poll, volebný prieskum v 98. To bola prvá vec, ktorej som sa vlastne nejakým spôsobom chytil. Ja pred... A... 70% pre Mečiara. A bodov pre Chrabrom. No nie, tak... pardon, akože, ale podľa Fokusu nám už 8 rokov vládne PSK. Ja len hovorím. Nie, a to som ich volil. Ale keď sme už pri tom, dostal som nádherné maily, alebo nádherné maily. To si viem predstaviť, ale... Ježiš Mária, to muselo byť... Také, že... Kopa jednoduchších sa musela ozvať. Keď sme si večer... Áno, tak to nebudem hodnotiť, ale také toho typu, že mali sme nádherný večer, lebo až do rána sme žili v predstave, že... Ďakujeme vám. Áno, no ďakujem. Aj také to boli, hej, tie potešili. Ja si vyčítam tieto voľby, lebo bol som voliť a Mišo tam bol, pán Šimečka, tam sme ho stretli a normálne na šupu ja som mal, že babetko v jednej ruke, moja pani vedľa mňa a ja, že počkajte, išiel som za ním, hovorím, gratulujem k vyhratým voľbám a išiel som preč. A ty povieš, že dúfam, že to nezakriknete. A ja, že nie. God damn. Ty môžeš na naše posrané. 8 hodín neskôr na mňa Ivana zazera na gauči. Musel si, že? Musel si. Hrdina. A spôsobili sme to my. No. Áno, áno, no. Profesionálne nie je veľmi vydarené. No, no dobré, a teda a ako taký prieskum... Ale hej, to práve, že... Ja, prepáč, Gabčura. Ja na toto mám veľmi jasnú teóriu a teraz si ako keby podľa mňa pohnevám zo pár rozumne mysliacich ľudí, ale prosím vás, bear with me, dobre? Ak sa cítiš, že si inteligentný a ja hovorím hlúposti, počkaj si chvíľku. Mali by sme zrušiť anonymitu volebného procesu. Tieto voľby boli práve kvôli tomu takýto fuck up, že ľudia, ktorí by normálne nepovedali, že volili Smer, tak ho volili na tajnáča. A reálne, nie, bolo šialene veľa ľudí, ktorí sa hanbia a nepovedia ti, čo volili, lebo práve volili Smer. A vedia, že sú to nie až tak super príjemní ľudia pre našu budúcnosť, ale ten pocit tej istoty a tej stability, ktorý viac menej bol sľubovaný, bol väčší. A prináša to aj tento druhý fuck up. Ja vyjdem z tej volebnej miestnosti a pýta sa ma nejaký šušurák, čau, ahoj, koho si volil? Ja som hrdý, volil som PSK, poviem ti. Miliónkrát sa stalo, vyšiel. Koho ste volili? Volil som Smer, nepoviem ti nič. Ne, nevyjadrujem sa. Mm-hmm. Nepoviem. To my vieme, že presne ten problém tam je. Práve keďže vieme o tomto probléme, tak ten anketár sa nepýta, koho si volil, mm-hmm. ale podáva ti vlastne takú A4-ku, aby sme minimalizovali. Anonymne ešte? A anonymne. A keď to vyplníš, zložíš to a je tam ešte aj taká simulovaná volebná urna, hadzuješ to tam, aby sme čo najviac teda minimalizovali tú možnosť sklamania, a napriek tomu sa dialo presne toto. To znamená... Ale toto, PS... doslova, oni sa, ľudia, čo volili PS, boli hrdí na to, že volili PS, a ľudia, ktorí volili Smer, nepovedali nič. A zakryli, zatajnili hocičo. Mimochodom, pri Smere my sme sa vlastne až tak nepomýlili. Tam bol jeden... To sme vedeli, že toto tam funguje. Tá najväčšia... tie väčšie chyby boli napríklad prihlase. To je vlastne problém aj pre celkový odhad. Hej? Keďže na Slovensku stále vznikajú nejaké nové strany, tak nemáš vlastne ako ten historický track, že ako sa správajú voliči týchto strán, ano. Napríklad aj v prieskumoch. Hej? A konkrétne hlas je veľmi zložitý, lebo vlastne to, že odnož Smeru, no, tí ľudia boli v Smere, nevieš, ako povedať. Ale zároveň sa správal viac proeurópsky, čiže ten náš odhad bol taký, že tá korekcia nebude potrebná taká výrazná, hej? Že sa nebudú správať až tak odmietavo. Nakoniec sa vlastne správali relatívne odmietavo. Hej, že to bol áno, jeden z takých tých faktorov, ktorý sa ťažko potom odhaduje. Ja reálne, akože toto otvorene hovorím, prepáčte, ak to znie hlúpo, ale proste normálne, každý je zodpovedný za svoje volenie, za svoj hlas, tak si za tým, ale aj stoj. Nehovorím, že to musí byť, ak ty vole v Survivorovi, že napíšeš a ukážeš do kamery, volí mi Kiško a dám to tam do toho kokosu, ale proste malo by to byť dohľadateľné a malo by to byť normálne proste verejne zistiteľné. Frank, ja chápem, že je to spravené kvôli tomu, aby nemohol teraz Smer vykinožiť nás, čo sme volili PSK z krajiny. Ja plne chápem robenie zoznamov aj všetko toto. Ale nehovor mi, že nie je extrémne lákavý aspekt toho, že ty si verejne budeš stať za tým, do čoho si republiku proste svojim hlasom
poslal ustanovenie, je to jedno, proste tak to má byť. Ja verejne nikomu nehovorím, koho má ísť voliť. V živote som nepovedal, choď voliť Korčoka. Len poviem, ja ho budem voliť, ako súkromná osoba. Stojím si za tým. Aj, prečo ty ne... Právo. No, ale máme prečo... To môžeš to urobiť. Je to tvoje právo, na to máš právo. No? Ale nemáš právo mne prikazovať, aby som ti povedal, koho som volil. A hanbíš sa za to? Nie, ale prečo by som ti to mal povedať? Presne kvôli... Nie mne, všetkým. Prečo by som to mal povedať? Určite nechcem byť zbytočne na nejakom zozname o štie... Ja to som ti už zvincel, ja, ja chápem zoznamy. Ale to je ten dôvod, prečo by som to mal robiť. Prečo by som sa mal ja takto verejne ohrozovať. Ja mám názor, ja som ho prejavil a dúfam, že vyjde. Ale nemusím s tým svet zaťažovať. Nezaťažuješ? Pokiaľ si to niekto nechce vyhľadávať, tak si to nevyhľadáva. To je úplne pohode. No, no, nikoho nezaťažuješ, Rybka. Akurát to menej vyzerá, že sa hambiš. Kto vie, ako by, bol by dopadli v takomto prípade? Podrezali by nás všetkých na druhý deň, ja presne viem. Nie. Není to pravda, lebo Rado Ondrejček má teraz cynická obľuda. Mal memečko, že ak hovorí nejaký pán Ficovi, že prosím vás, a nemohli by ste už konečne všetkých tých liberálov a slniečkárov z tejto republiky vyhnať preč? A Fico hovorí, ja by som chcel, ale kto na nás bude robiť? No je to. A čiže, no, akože... Ja osobne by som tomu dal aspoň skúšku proste. Fakt len kvôli tomu, že aby tí ľudia, ktorí... Proste si presvedčený v duši, ale voči okoliu máš nejaký pocit hanby, tak si to aspoň ešte znova prebere. Že prečo? Prečo sa tak divne ja cítim, že idem voliť proste Harabina? Prečo? A možno za tým bude niečo, veď? Tam tomu ešte 10 minút rozmýšľania. A neviem, no. Oni sa ale necítia divne. No, možno by sme boli prekvapení, že by to... Taký rozdiel nebol nakoniec. Veď kľudne, len proste nech to tak je. Nech není to presne, ak to bolo tento rok. Že PSK, hrdo sme hovorili, každý, kto to volil. A sme radci boli ticho, lebo vlastne nikto ich nevolil, lebo každý druhý sa hambil. Lebo robia proste aj teraz, tí ľudia sa hambia. Mám milión ľudí, ktorí volili Smer, čo ich poznám, mám ich v úcte, len proste už sú z iných kategórií života a proste volili Smer, lebo proste bude poriadok a toto, a že akože preboha, však ten Pellegrini, tento bude spomalovať toho Fica a teraz, keď vidia, tak sú baš, wow, ja som spravil chybu. Ja som viditeľne som spravil chybu. No, zatiaľ sa to nezdá podľa priebežných prieskumov preferencií politických strán, že si to tí ľudia uvedomujú, že spravili chybu, pretože... Ako je to? Ako, lebo, Stále si držia? V podstate si držia podľa tých našich posledných prieskumov, možno Smer trocha oslabil, ale neoslabil, že by tí voliči teda prechádzali do PSK, poviem to takýmto spôsobom, ale teda prechádzajú povedzme do Hlasu. Hej? Že to sú také spojené nádoby, ktoré sa navzájom vlastne prelievajú. Hej? Možno v časti tých bývalých voličov, teda Smeru dnes bývalých, nevyhovuje taký ten relatívne ostrý, agresívny Fico a radšej idú k tomu povedzme nevýraznému, hej, ale... Pokoj prinášajúcemu Pellegrinimu. Plus je Fešák. To je normálne, že baránok Boží daruj nám pokoj. Do Pellegriniho už len ten znak pokoja mu chýba na tých billboardoch. Tak on má, že dajme Slovensku pokoj, niečo. Áno. Tam mal skončiť. On mal reálne, že dajme Slovensku pokoj, bodka. Konec. To malo byť tvoje. Dajme Slovensku pokoj. Ale len fotka, ak nastupuje do auta, odchodu. Ale, nie, lebo, vieš, toto je presne podľa mňa, že nehovorím, že to je, máme spraviť, ale čisto len takto, keď sa na to pozrieš tak extrémne, tak je to jeden zo spôsobov, ako podľa mňa korigovať tieto tajné volenia, alebo tak. Ani do toho nejdem, lebo nesúhlasím. Ani ja. Principiálne, ale rozumiem, o čom sa tu bavíme a prevziať tú zodpovednosť. Hej, dobre, ale poďme do základov, lebo už mám pocit, že rozoberáme princípy. Ano, koľko vás je v agentúre? Ono to závisí takto. Analyticky v podstate je to 4-5 ľudí. Keď potrebujeme niečo viac, tak vieme vlastne externe osloviť nejakých ľudí, ktorí nám odborne pomôžu s vecami. To je ten, nazvem to, analytický tím. No ale potom vlastne my väčšinu tých prieskumov, aby to bolo jasné, realizujeme cez tzv. Osobné dopytovanie. To je ten anketár, ktorý vlastne niekde v nejakej časti Slovenska teda človek osloví... Človek na človeka. Áno, človek na človeka, alebo sú aj iné možnosti. Je napríklad ten telefón, telefonické prieskumy, aj také realizujeme. Sú aj tzv. Tie online panely, ale teda vrátim sa už len k tým osobným rozhovorom. No a tam tá sieť je okolo 350-400 ľudí, tých anketárov, ktorí sú rozmiestnení vlastne po celom Slovensku. A to je normálne, že brigádka. Teraz robíme prieskum,
toto, máš PDF-ku dotazník, vytlač si ho 100-krát a chodí. Nie. Už sa netlačí, to, tie časy sú už preč. Kedysi, mm-hmm. samozrejme, prácou vlastne tej agentúry bolo nie posielať PDF-ku a tlačiť si, lebo však tlačiareň nemal každý doma, nemá ani dnes každý doma. Ale a ja nemám ale, doteraz. Takže sa to v tlačiarni vytlačilo, nasačkovalo sa, nabalíkovalo, išlo sa na poštu a posielalo sa to, hej, tým ľuďom a oni to zasa posielali naspäť. Kedysi sa tie údaje ručne nahrávali, čo bolo naozaj veľmi náročné, mohlo byť aj chybové samozrejme. Neskôr sa skenovali, to znamená, bol taký skener, do ktorého sa to púšťalo. No a dnes, chvála Bohu, sa to všetko realizuje už elektronicky, to znamená, že sú vybavení tabletmi alebo notebookmi a len si vlastne stiahnu ten. A na to už bude teraz aj nejaký AI tool, nie? Na lepšie počítanie dát a toto. Áno, už áno, práve tento týždeň sme mali vlastne také školenie, ktoré sa týkalo takého medzinárodného prieskumu, ktorý sa realizuje v 140 krajinách sveta, čiže naozaj výrazná väčšina krajín. Tam mám vlastne práve tí partneri spomínali tento tool, ktorý sa v budúcnosti určite bude využívať. Možno aj na výber respondentov, hej, čo... No dobre, a teraz... Alebo možno sa nebudeme ani pýtať. Všichni môžeme, ale to ináč je tiež pravda, že Tomáš všetky dáta zo Slovenska, že máme sa pýtať? Nie. Tomáš, tak toto bude. Ďakujem ti. Je to možné, hej. Idem sa zbaliť. Netušíme. Fakt. No a teraz osobne ten anketár stojí niekde na ulici? Nemusíš tam na ulici, samozrejme využíva aj svoje nejaké také sociálne siete, sociálne kontakty, lebo aby bolo jasné, že čo vlastne ten anketár, akú prácu dostáva. Od nás anketár nedostáva, ja neviem, že nedostane, že 100 rozhovorov urob, alebo 50 rozhovorov. Mm-hmm. Naozaj, toto si relatívne strážime a dostáva v priemere tak 6-8 rozhovorov na prieskum, ktorý je 1000 rozhovorov. Hej, jednoducho, tým sa minimalizuje aj ten časový tlak, aj nazvem to, že tendencia k podvádzaniu, hej, lebo keby dostal 20... Jasne. 20, všetky letáky do jednej schránky. To nebol roznašať letáky. No, tak presne o to ide. No a zároveň to, čo vlastne dostáva, je taký, nazýva sa to kvótny rozpis, lebo ten kvótny rozpis znamená, že je mu dané, že tak máš urobiť, ja neviem, 6 rozhovorov, tak 3 so ženami, 3 s mužmi, v nejakom veku, vekovej kategórii, s nejakým vzdelaním. Na Slovensku sa ešte používa ako tá kvóta národnosť, to je hlavne kvôli teda maďarským spoluobčanom a veľkosídla kraj sa používa ako kvóta, ale to je dané, to väčšinou vlastne... Vzdelanie, áno. Vzdelanie je najťažšia kvóta. Kvôli tomu, že len to vysvetlím, že predstav si, že ideš teda po ulici alebo chceš osloviť niekoho, tak dokážeš optimalizovať tú svoju stratégiu v tom zmysle, že máš muža, ženu, tak sa dohodneme, že to sa ešte dá akože nejakým spôsobom odlíšiť. Hej. Samozrejme, kľudne, akože ak sa cítiš medzi len to budeš musieť povedať. Áno. A možno ti vyplňať špeciálny formulár, ale pôjde, že... Áno. Taktiež, samozrejme, vek je potrebné zistiť, ale ak mám stanovený, ja neviem, vek, že mám osloviť niekoho 18-29, tak viem to trocha optimalizovať. Musím si to overiť, hej, ale viem tú stratégiu optimalizovať. To, čo je najťažšie, čo sa jednoducho nedá inak zistiť, nemáš to napísané na čele, ani teda v občianskom, je tvoje, v občianskom prípadne áno. Ja nemám. Aj dobre. Som stretol diplom. Hej, tak vzdelanie. Veľmi málo nás ľudí z VŠMU má reálne prostredie. Megere art v občianskom. Teraz si dávať ty vole všetko a tak reálne, alebo inžinierov a toto, inžinier, architekt a všetko toto. To vzdelanie je dôležitou, to som chcel povedať. Je dôležitou premenou, ktorá ovplyvňuje, povedzme, aj volebné správanie do istej miery, aj postoje. Určite, takže, vzdelanie by akože je jeden z určujúcich faktorov, ako sa človek zamyslí, ako ho ide voliť. Ale nie je absolútny, hej? Tak to treba povedať. A Harabin má vysokoškolsky vzdelaného voliča. Samozrejme, to som chcel na svete povedať. On má vysokoškolský absolvent univerzity. On sa bude voliť, čiže on minimálne jedného vysokoškolsky vzdelaného voliča má Harabin. Je to tak. Čo je desivé. Čaute šteniatka, ahojte. Vítajte v reklame, ktorú robíme my sami na seba. V našom podcaste, priamo. Máme Luživčáka live a smerujeme ku vám, bude to super, budeme natáčať s hosťom, budeme natáčať aj s vami, odpovedať na vaše otázky. Bude to veľmi parádna show naživo a veľmi sa na to tešíme. A bude to v týchto mestách, v týchto dátumoch. 18. apríl Trenčín, 24. maj Košice a 14. jún Banská Bystrica. Tešíme sa na vás, vidíme sa tam. Áno, a lístky sú na standup.sk. Tak, internet.com. Koniec reklamy. Po.
Čiže takto ten anketár dostane takýto kvotný rozpis a podľa toho vlastne vyhľadáva tých ľudí. Ten kvotný rozpis, aby možno rozumeli aj tí, čo to pozerajú, je kvôli tomu, že on keď sa takto rozloží na tých jednotlivých anketárov, do takého jedného prieskumu je zapojených 180 až 200 takýchto anketárov po celom Slovensku. Čiže keď sa dáme krát 6, tak cca nám vyjde, koľko ano, je respondentov. Áno, hej. Tak, a keď to vyskladáme hore, tak potom, keď sa tie dáta už nahrajú, zoberie sa povedzme tá tisícka a teraz sa pozrieme na štruktúru toho súboru napríklad z hľadiska toho pohlavia, tak keď sa to tak vyskladá, tak zrazu vidíme, že je tam asi 48% mužov, 52% žien, že je tam, ja neviem, 10% ľudí vo veku 18-24. Čiže on ako keby v malom ten súbor vlastne zodpovedá tomu, ako je v skutočnosti to veľké Slovensko. A je to ešte dobre presne, lebo je to vlastne naprieč áno, to častokrát dostávame tie otázky, kde ste ten prieskum robili. Ja nepoznám nikoho, kto by volil Smer, ja nepoznám nikoho, kto by volil PS. Ja poznám. Ale ide o to, že tí ľudia častokrát žijú a prirodzene žijú vo svojej nejakej bublinke. Čiže... A toto je tiež napríklad tiež taká halu, že teraz sa veľmi ľudia odkazujú na tieto echo chambers a na tieto bublinky, ale hej, je to tak, na druhú stranu máme veľmi malé Slovensko, čo znamená, že proste ty sa prekrývaš v tom Lidli, ty prekrývaš sa s ľuďmi, akože je to tvoja bublina, tá, ktorú si držíš a pozývaš domov, ale nemôžeme sa tváriť, že žijem iba v Beverly Hills a živote som nestretol bezdomovca. Alebo vieš, hoci ako variantu. Vieš, všade sa straží SBS kar, alebo všade je niekto proste, kto, dajme tomu, nemá tú vysokú školu a si s ním v normálnom kontakte. Sme veľmi malá krajina, veľmi malé mesto. Ja sa doslova, že zdravím ľuďom, čo sa vidíme v štvrti. Lebo proste tak stretám sa 7-krát, ja, tak už je to trápne. Vieš, aj vidím, že to je babička, ktorá volila Smer. Viem to, ne, vieš. Matričko, rúžu. Nie, karafiat. Nie, karafiat, sorry vlastne. Rúže sú drahé. Rúže sú drahé. No, čiže urobíme prieskum a ten si predpokladám, že niekto kúpi. Že toto milám, keď niekto, že Markýza si kúpila prieskum. Áno, nerobia to zadarmo tí ľudia. Áno, to je to... Čo si chcel, aby poprosili, alebo čo? Nie, tak ono sa to myslí tak, že si kúpili výsledky. Áno, hej, áno, to tak mám povedať, hej, čo samozrejme nie je pravda. A to sú, teda, aby som povedal, že ten prieskum sa spúšťa vlastne do terénu až na základe, nazvem to, že zadania objednávky. Okay. To znamená, my nerobíme takmer vôbec prieskumy, ktoré by sme robili na vlastné triko. Vždy je za tým, povedzme, hej, nejaký klient alebo nejaký objednávateľ. Sú tam samozrejme tie procesy, ktoré sa týkajú prípravy toho prieskumu. To znamená, aký problém ideme riešiť v zmysle, že čo chceme vyskúmať, treba ten problém nejakým spôsobom preložiť vlastne do reči tých samotných otázok. Aj to je nejaké umenie, ktorému sa treba naučiť, hej, aby tie otázky neboli, povedzme, šibnuté. Navádzajúce, presne, nejaký halo efekt. Hej, ako, to je presne ten príklad toho, že ak by ste sa pýtali, povedzme, na znalosť nejakej politickej strany a predtým by ste povedali, sa opýtali na preferencie politických strán a vymenovali, tak je tam nejaký halo efekt. Hej, že musí, hej, že ono sa to odborne hovorí, halo efekt, že treba vlastne tam uplatniť nejaké také metodologické zásady korektnosti. No. OK. A to máte určené ako súkromná spoločnosť nejakým vlastným kódexom morálnym? Máte to nejako ukotvené? My sme súčasťou takej, že Slovenskej asociácie výskumných agentúr, kde sú štandardy a tie štandardy v podstate vlastne kopírujú štandardy ešte takého väčšieho združenia, čo je medzinárodné združenie ESOMAR, čo je tiež vlastne združenie, ktoré zoskupuje výskumné agentúry de facto po celom svete. Sú aj iné združenia a sú to na jednej strane etické kódexy a na druhej strane samozrejme nejaké kódexy, ktoré sa týkajú práve toho dodržiavania profesionálnych štandardov. Lebo vlastne the name of the game je credibility. Áno. To je asi celé, čo je. Presne tak. Tým pádom vlastne, kebyže si poviete, že ja som súkromná spoločnosť a že týmto sa vôbec nemusím riadiť, to sa... pokiaľ stratíte tú kredibilitu, tak to sú 2 roky celkom úspešných. No, zaplatili sme si vás výsledkom. To je práve vlastne to, že... Za koľko by sa to oplatilo? No veď presne to, že chalený porodá, no, viete čo, práve pýta, za 2 roky rozpúšťame firmu, že ja chcem ísť na Antwerp. Áno. Tak poďme do toho proste.
Poznám vedúceho, ktorý ponúka fakt dosť. Ak povieme, že mať vilu v Káne fakt cool, čiže poďme... No, takýto dopyt nie je, hej. Takže. Možno je, len sa boja. Poznám ponúku. Toto ja na nešťastí sa bojím a teraz musím meniť názor z toho, čo som si myslel, že páni na Hradnom Vršku teda sú plne si vedomí. Ešte donedávna som to tvrdil, že oni vedia plne, ako na tom sú ľudia, že ako ich vnímajú a že im aj na tom záleží. Ale musím povedať, že teraz od týchto posledných volieb, a teda od tých 363 a od všetkých týchto srandičiek, tak trošičku strácam túto dôveru a začínam mať pocit, že presne, že už by nebola vlastne ani veľmi tá objednávka na to, že zistíte, či ľuďom, že vadí toto veľmi. Lebo už je to ako keby jedna v tomto bode. Áno. A je to sranda, fakt ešte pred voľbami som bol úplne ináč naladený a bol som, že nie, že určite ich to zaujíma, že určite teda konkrétne smera hlas to, že oni na milión percent sa starajú. A ich voliči si sami nájdú ospravedlnenie pre seba za to, čo tí ľudia urobili. Ale to funguje na každej strane, hej, že je taký... Trump teraz, prekrásny rozhovor, no. Prekrásny rozhovor boli teraz, že Trump niekde povedal, že vlastne Amerika potrebuje diktátora, ne? Tak sa na to všetci vrhli a tipci okamžite, ne, že klobuky toto, tie MAGA heads, že brácho, ja ti poviem tak, že on by mohol stať pred Bielým domom, spáchať vraždu tam na tých schodoch, ja by som za ním stále stal. Dobre, okej, dobre, tak sme povedali, ďakujeme za váš názor, balíme kamery, ideme preč. Nechcem samozrejme zľahčovať, ale však aj u nás ten narratív pred tými voľbami bol, a už sme to tu spomínali, naozaj, že poriadok, hej? Že tí ľudia mali pocit, a hlavne teda tí, ktorí volili súčasné republika strany, to že... Republika to myslím, že mala na billboardoch, nie? Áno, republika to mala napríklad na billboardoch, ale boli to v podstate, že nejaký istoty, hej? To je vlastne ďalšie, iné slovo, hej? Že, ktoré vlastne, povedzme, dlhodobo používa smer. A ten dopyt, mimochodom, tieto voľby boli typické tým, že ak som to analyzoval aj smerom teda dozadu, troje, štvoro volieb, tak nikdy tak veľa voličov neprešlo z jedného tábora do druhého. V tomto zmysle, aby ste rozumeli, to znamená, nikdy tak veľa voličov, ktorí volili predtým napríklad Olano, alebo SAS, alebo čiže strany bývalej vládnej koalície, nevolilo hlas. Primárne hlas, presne hlas, je to primárne o tom hlase. Práve takéto strany častokrát, ako je hlas, tvoria, plnia tú funkciu takej tranzície medzi tými dvoma brehmi. Hej, že nevolil by som nikdy smer, ale takto to funguje. Hej, ale to však to už mal veľmi veľa percent v tých voľbách, ktoré vlastne vyhral a áno, Pellegrini mu ich zobral, lebo, ale toto zase treba tiež povedať, lebo že o... A zobral, Matovič mu ich dal. Na zlatej táske. Nazvime to, jak je. Na, tu máš, ešte aj tu má chleba, soli k tomu. Že Olano nikdy nebola liberálna strana, hej, to akože, že týmto sa dosť často ľudia oháňajú, že to bola liberálna vláda. Nebola ani trošku, však Matovič, že to je konzervatívna strana, mal tam Záborsku všetko, čiže ono to nebolo až také ťažké prejsť. Mali až ultrakonzervatívna strana, lebo ešte tam bola aj Smerodina, Katolíban. Áno, hej, Krajniak. Ale napriek tomu, my sa samozrejme pýtame tých ľudí aj takú otázku, že kde by sa pozicionovali, kde vidia seba, z hľadiska nejakého seba zaradenia na takomto liberálno-konzervatívnom spektre. A čo bolo pre Olano dlhodobo typické a charakteristické, že vlastne tí ľudia sa prevažne nezaraďovali ku konzervatívnemu, alebo respektíve rovnako často sa zaraďovali ku konzervatívnemu, ako aj k liberálnemu krídlu. Takže že to naozaj vlastne nebolo tak, že teda tá prezentácia, povedal by som, Olano ako primárne povedzme, konzervatívnej strany úplne nekorešpondovala s tým, ano, ako to videli samotní voliči. Ale to znamená, že tu máme nejakých 15%, ktorí sú tí strední, ktorí... No, viac. Určite k 40%, hej, je takých stredových voličov. Čiže to je ten najdrahší volič. To je ten najdôležitejší volič. Je vlastne... Áno, ten... Normy. My to stabilne volíme to, čo volíme. My sme nezaujímaví. O nás v tom predvolebnom boji ani trošku nejde. My sme nepodstatní. Áno, nájsť tie témy, ktoré sú dôležité teda pre toho, nazvem to, že stredového voliča. Tam mne sa páčilo, ak ľudia vykrikovali Kiskovi, že aj ty liberáš, kde?
Kde bol? Kiska bol umiernený konzervatívec. No, nikdy nebol liberál, no to je presne tak to. Tak to dnes aj Korčokovi, nie? Vykrikujú a pritom samotný Korčok, myslím, tiež minimálne ho môžeme pomenovať za umierneného konzervatívca. Áno, áno. Čo je zaujímavé, že tieto, nazvime to, že také kultúrno-etické témy častokrát majú práve tú emóciu. Obrovskú. Že napriek tomu, že oni nie sú vlastne pre mnohých tých voličov najpodstatnejšie, tak dokážu veľmi silne chytiť, akože za, nazvem to, za tú emóciu, za to srdce. Lebo keď sa ľudí pýtame, že čo je pre nich dôležité, tak prirodzene, ako hlavne tie sociálno-ekonomické témy, čo je samozrejme pochopiteľné. Hej. Na druhej strane, ako náhle sa vlastne dostane povedzme kampáň, alebo sa otvorí nejaká takáto, že nazvem to kultúrno-etická téma, aby som to pomenoval, tak tá dokáže mať veľmi silnú emóciu. Mm-hmm. Hej, to je také, ty potrebuješ decko dať do školky, mať dobrého doktora a mať proste lacnú hypotéku a vedieť si niečo aj našporkať, lebo pravdepodobne bolo by fajn, kebyže máš dôchodok. Tak. A dáš otázku, že hoci čo toto, že chcete toto riešiť, alebo LGBTI, tak každý škrtne, že áno, to chcem riešiť. Mm-hmm. Ale daj otázku, že čo je LGBT? Presne o tom hovorím, hej, no. Tá emócia je podstatne silnejšia od tých kultúrnych. No ale preto sa aj pred tými voľbami tieto emočné témy vyťahujú, hej, že cieľom je v podstate najviac polarizovať spoločnosť, rozdeliť na čo najviac táborov a povyťahovať si z toho presne týmito veľmi extrémnymi témami, kde je plus minus, no. Ako sa vyhýbať týmto časovým emocii. Bombám pri anketovaní? Je to väčší časový rozptyl? Že robí sa tá anketa nie počas dvoch dní, vyzbierajte všetko, ale je to, že počas dvoch týždňov? Aby keď sa nestane nejaká atomovka, tak sa to znova ukludní a ten offset sa nejako vyrovná. Rozumiem. Lebo v stredu Matovič objavil vílu v Cannes. Tá štvrtok už ho každý išlo voliť. A v piatok povedal one time, next time, tak ho už ho nikto zase nevolí. Rozumiem, hej. Tak respektíve pri tej interpretácii dát si toto treba uvedomiť. Hej. To nemusí byť chyba, akože sa povedzme dáta zozbierajú v priebehu troch dní, ale dôležité je, čo v priebehu tých troch dní prebehlo. Hej, ale keď si spomenul toho Matoviča a povedzme, keď sa vrátime do toho roku 2020, tam naozaj bol napriek tomu, že teda agentúry aj výskumné boli opäť teda hejtované za to, že ako je napríklad v našom prípade, čo mi veľmi vadí, stále sa vyťahovalo to, že v novembri 2019 malo Olano 5%, no reálne malo 5%. Okay. Hej? Ale postupne vlastne v decembri už bolo, keď si dobre pamätám, niekde, ja neviem, 7? na desiatich, v januári bolo, ja neviem, na 12. A potom vlastne už po Kán zrazu, ako to išlo 16 a my sme končili niekde pri 20% a to bolo ešte boli jednoducho dva týždne. A práve toto je príklad toho, že tie preferencie sa menia, že oni jednoducho to nie je. Ja to vždy hovorím vlastne ako s tým bretím vlastne tej vody, ako keď ju dám na tú platničku a tak pri 100 stupňoch vždy zovrie v štandardných normálnych podmienkach. Teraz nebudem riešiť nadmorskú výšku a neviem čo, hej. Ale jednoducho tie preferencie, alebo keďže je to ľudské správanie, tak to je závislé predovšetkým teda od toho, že čo sa deje v tej spoločnosti, hej? Čo je téma, hej? Čo sa stane? A to nie sú, že všetko, že jadroví voliči tej politickej strany. To si vždy, ja tak predstavujem, že tá politická strana má nejaké jadro a potom má tu na akože veľa tých elektrónov, ktoré tam obiehajú. Hej, a oni niekedy teda akože sú ochotné a schopné teda niekde aj inde zájsť. Hej? A tých elektrónov teda nie je málo. Hej? čiže a tí sú potom náchylní práve na zmenu toho volebného správania pod vplyvom, povedzme, napriek tých debát, diskusí. Však máme x príkladov, kedy politici, alebo predsedovi, alebo kandidáti dokázali získať, alebo stratiť na, povedzme, televíznej debate. Áno. Preto sú podľa mňa tak dôležité. Preto tam nechodia. Najmä, no. Ty sú extrémne dôležité. To je, lebo tam, čo tam ja to viem, vidíš. Kokos, akože, no, podľa mňa to je najdôležitejšie. Debatu s Harabinom a vôbec mi neprišla dôležitá, keď bol u Kovačiča. Akože, bolo to veľmi zbytočne strávená hodina môjho času. Áno, ale to je jeden na jedného. Akože, Tu sa povedzme, tu si ten kandidát môže ísť stále relatívne svoje. Samozrejme, moderátor je tam na to, aby to nejakým spôsobom ustrážil, dáva otázky, ale nemusí reagovať na protikandidátov. Mne sa páčil strašne, Mišo. Som v živote, som v žiadnej relácii, nikdy nikomu nevypol mikrofón, pán Harabin. Nenúčte ma s tým začínať.
Bože, kámo. Ale teraz by zostali do takej zaujímavej slučky, že Pellegrini nechce robiť debatu s Korčokom, lebo by mu dal voličov, aby by ho trošku priviedol medzi svojich ľudí. A Korčok nechce robiť debatu s Matovičom, kvôli v podstate úplne tomu istému. No. Že v podstate nikto nechce debatovať s nikým. Je to taká situácia, kde jednoducho možno sa až príliš kalkuluje s tým, že by som mohol, skôr sa kalkuluje s tým, že by som mohol stratiť, než získať, poviem to takýmto spôsobom. Áno, hej. A Matovič bol vlastne u Miša vyplakávať, že ho nikde nevolajú. A že nemá rád Sulika. Hodinu tam plakal, že ho nikde nevolajú do televíznych debat. Na čo sa ho Miša opýtal, že však koľkokrát som vás tu pozýval. O, ale čo to je toto za time, že to nemá žiadnu sledovanosť, že ja chcem ísť nedelu po obede, to na tela, že what the fuck. Áno, tak čísla sú dôležité. Aj, toto ja riešim 10 krát na detskom ihrisku, to je dosť nové. Keď nemáš malú lopatku, sa ti nepáči, tak na veľkú nemáš právo. Proste s tým sa hrá Miško teraz, prepáč. Tak to funguje. Čo stojí taký prieskum? Záleží samozrejme zasa od toho, že... Koľko ľudí musíš zamestnať, nie? Fakt si už nemáme, tak ako sa hovorí, takže nechodia. Ale záleží teda od dĺžky prieskumu, lebo dĺžka prieskumu znamená, koľko otázok je položených. Sú komplexné prieskumy napríklad, ktoré, ja neviem, obsahujú, robili sme napríklad veľký prieskum, taký hodnôt, svetový výskum hodnôt, ktorý jednoducho trval, to by ste asi nechceli vyplňať, alebo viesť ten rozhovor cez hodinu. Ne? Cez hodinu trval ten samotný rozhovor, strašne veľa otázok. A druhá vec, ktorá do toho vstupuje, je samotná veľkosť vzorky. Ne? Lebo my tu akože sa bavíme možno o tej tisícke ako nejakom štandarde, ale to neznamená, že vzorka 500 by bola nereprezentatívna. Len tie výsledky z nej sú, nazvem to, že menej presné v tom čase, keď sa dopytujeme, ale sú aj vzorky 3000, 5000, akože sú, čiže toto je dôležité. Ale poviem to... Dokonca takto na tú otázku sa nedá úplne že jednoducho odpovedať, lebo my máme napríklad taký nástroj, ktorý sa volá že Omnibus, a Omnibus je vlastne multiklientský nástroj. To znamená, že ty sa môžeš rozhodnúť, že teba zaujíma, že chceš odpovedať na nejakú jednu otázku. Mm-hmm. A my ti dokážeme jednoducho v rámci toho Omnibusu, čo je, kde zisťujeme napríklad aj preferencie politických strán, ktoré alebo teraz prezidentských kandidátov, to je taká tá tisícka reprezentatívna na Slovensko, tak ti vieme vlastne tú jednu otázku položiť a tí klienti sa vlastne vyskladajú ako keby na cenu toho prieskumu. A tá jedna otázka tam stojí vlastne len niekoľko 100 eur. Hej, záleží od komplexnosti tej otázky, ja neviem. Ja som zvyknutý bez DPH, keďže sme plácacami, tak to poviem, hej, ja neviem, od 300 do 400 eur. Hej, môže stať. No, to je jedna otázka, ale samozrejme predpokladom je, že sa nám že dokážeme získať dostatok týchto klientov. Klientov, hej, lebo ten náklad, ten samotný náklad na ten prieskum, hej, keď si zoberieme, že ja neviem, máme tam tých 1000 respondentov tam chceme mať, anketár tiež nepôjde robiť za pár centov, jednoducho do terénu, sú tam s tým spojené nejaké náklady, tak ten náklad sa pohybuje okolo 10 000 eur. Tak som si aj myslel, to bol môj tip, že taký prieskum bude stať 10 000. Ale sú aj drahšie prieskumy, záleží to samozrejme zasa od metodiky, to čo som už niekoľkokrát spomínal je tzv. Že kvótny výber, to znamená na tom anketárovi je ponechané, že ktorého človeka si už, keď postavíte dvoch ľudí, ktorí budú mať rovnaké, ja neviem, že rovnaké pohlavie, vek, vzdelanie, všetko, tak v podstate akademicky by sa ešte vyžadovalo, tá požiadavka je, aby aj z tých dvoch ľudí alebo z troch ľudí, ktorí by tam stáli, aby si vybral náhodne, hej? Ale on si napríklad môže vybrať na základe nejakej osobnej preferencie, sympatie. Ale sú aj výberové postupy, kde to ten anketár vlastne vôbec nevie ovplyvniť. Hej? A taký napríklad teraz práve sme taký dokončili pre sociologický ústav, hej? Kde sa realizujú tie projekty viac, teda takým tým akademickým spôsobom, a to si predstavte tak, že ten anketárov je v rámci povedzme nejakého mesta alebo nejakej obce zadaný náhodný štartovací bod, napríklad potraviny to môžu byť, a teraz od tých potravín ide po pravej strane a počíta, ja neviem, vchody alebo domy, hej, a má vybrať každý tretí dom, zazvoní, keď mu niekto otvorí, tam urobí súpis dospelých členov domácnosti a ten softvér mu náhodne vybere toho jedného človeka. Čiže nemá žiadnu kontrolu nad tým, že koho vybere. Čiže a toto je náročnejšie, aj časovo náročné, musí sa tam vracať, a také prieskumy potom stoja už niekoľko desiatok tisíc eur. Aj na procesy určite, že celé to, že si to musí nechať toto povyberať.
A robíte... lebo toto, čo som vám napríklad popísal, tento typ prieskumy, tak ten sa rovnakým spôsobom robí aj vo všetkých iných krajinách. Hej? Že to sú vo väčšine prípadov sú to nejaké metodológia je rovnaká. Ak sa majú tie dáta porovnať, tak majú byť zbierané rovnakým spôsobom. Hej? A teraz, ak sa to zozberá rovnakým spôsobom v 100 krajinách, čiže inak bol som súčasťou rôznych školení a to je naozaj, že úplne že kultúrne strašne zaujímavé počúvať tých ľudí, lebo niekde jednoducho môže, v niektorých krajinách prirodzene môže dopytovať ženu len žena. Hej? Alebo muž len muž. Hej? Čiže treba naozaj myslieť na tak, alebo v niektorých krajinách jednoducho nemôže cudzí človek vstúpiť do obydlia. Hej? Čiže... Aj určite otváranie dverí a zdvíhanie zvončeka môže byť niekde zdvíhanie. Dosť iné. Áno. No, čiže respektíve napríklad v niektorých krajinách, keď sa vyberie taká lokalita, tie domčeky nemusia byť tak husto ako u nás. Hej? To znamená, keď ten človek, to sa volá, že náhodná prechádzka, tak on sa môže prechádzať teda aj týždeň. Hej? Takže... Ide ťava sa. Áno, myslel som. Takže sú to kultúrne veľmi na zaujímavé. Na severe Fínska, vieš, alebo tak. Áno, na severe Kanady. Môžem rátať, že Siabuda máš tal... Môžem, že tretia budova, lebo to dlho budem. Čiže od týchto kolegov zo sveta sú to častokrát veľmi také zaujímavé príbehy, ktoré si človek... A za Španielsku si predstavuješ, alebo tak... Vojdeš do... Už nevidíš von. No. Vídeš, za týždeň, vieš, vypapaný, vieš, dozičkami so všetkým, vieš, vlastné výnosy si tam stihol urobiť. Napríklad. Si predstav, že babka ťa nepustí, pokiaľ sa nenáš o nej. Že ja vám odpoviem, ale... Hoj, zle vyzeráš, chodí si. Buch ty mám. Sú aj také príklady, prípady, samozrejme, hej. Veľmi také pohostinnosti. No, alebo že na žurku dobehneš, Dobre, dám si s vami, ale najskôr mi vypíšte tablet, dobre, lebo už vidím, že ty už si chytený, Ďuro, ty nič. Takže sú rôzne naozaj, akože tie postupy. Existuje nejaká metodológia aj, alebo teda nejaké štandardy pre teda anketára? Nejako má byť nejako špeciálne neutrálne oblečený? Hej, majú tí ľudia nejaké školenie? Nemá byť na drogách práve vtedy, alebo hoci aká iná. Ak to nie je vyslovene, že naozaj, že štandardný prieskum, ktorý sa realizuje veľmi, veľmi často, kde my už upozorňujeme v podstate len v takom inštruktážnom liste možno na nejaké také chuťovky, hej, ktoré sa môžu týkať povedzme niektorých otázok, alebo ja neviem, spôsobu kladenia. Pri tých akademických projektoch je štandardom školenie. Dnes už neprebieha vo väčšine prípadov osobne, kedy si normálne sme museli potom Slovensku jazdiť. Aj toto dosť výrazne teda tá pandémia urýchlila. To znamená, zvolávali sme ich, regionálne do nejakej teda miestnosti, budovy a tam sme to prechádzali. Takto ešte stále povedzme školíme pri tých nešťastných volebných prieskumoch, tých exit poloch. A vďaka Bohu, tak ľudia sa majú stretávať. Majú sa stretávať. My nemáme žiť cez Zoom. Čiže dnes veľa týchto školení prebieha online, povedzme cez nejaké takéto platformy. A týka sa to áno aj spôsobu oslovenia toho respondenta, lebo pozri, keď ťa oslovím a poviem, že máš čas, tak nemám čas. Hej, to nie je veľmi dobrá forma oslovenia. Kámoš, nie, že za koľko. Za kávu. No. Ice break musí byť. Nie? Za kávu. Nemám čas, áno. Takže aj také techniky jednoducho, akým spôsobom oslovať, ale veľmi dôležité je samozrejme aj to, ako ten človek príde oblečený, respektíve ako vyzerá. Akože nie rovno uniforma, ale akože nejaké všeobecné pravidlá by mali. No, nápisy povedzme. Toto, vieš, že dojdeš kompletne celý v Nike Jordan, toto všetko a máš proste niečo o značkách. Akú značku vnímate najviac? Ktorá vám príde najsilnejšia? Nike? Jasné, Nike. Vidím to 7-krát na tebe. Hej, Nike, vidím. O, mám tričko nejaké politické strany a pýtam sa teraz, akože, hej, a teraz... Hej, mladý proti fašizmu dojdu, že čo si myslíte? Asi poviem to, čo chceš počuť. Tak, áno. Som people pleaser. Spoločenská želateľnosť jednoducho v tomto silne funguje, hej, tak, áno. Toto ja som robil, keď som bol people pleaser, ja som, aj som stále, ale toto presne som robil, že aj v tých čokoládkach, že ktorá vám chutila a moje naozaj, moja najinternejšia myšlienka, ktorú mám, je, že ktorá chcete, aby mi najviac chutila? To je norm, to je to, čo mám ja ako človek. A určite nie som jediný. Snaží sa uspokojiť jednoducho. Hej, určite je nás milión, kámo. A oveľa viacej je nás, čo sme proste slabí. A moja najprvšia myšlienka, že povedz, čo chceš počuť, ja to zopakujem, ja som s tým povedal, ja ti viem klamať. Ja s tým nemám problém. Klamať, aby ty si bol spokojný, som úplne v poradku. Ako tých ľudí, že ja ti poviem hneď, ale vieš, no neviem, podľa mňa viacej nás takýchto people pleaserov, ako tých ľudí, čo ich to vôbec neovplyvne.
Lebo vidíš to, tam máš tú mikromimiku, všetko tam je. Tam ty pokiaľ vieš a si naučený, tak ty vieš rýchlo v tom rozhovore, že najlepšie mi chutia táto, že? Táto, áno, áno. Akože... Na očkách, hej? No. No. Ale toto sa samozrejme, keď sú chuťové testy, tie sa veľmi nedajú teda online realizovať zatiaľ, teda... Tak teoreticky by sa to dalo zrkadliť. Hej, išiel by som. Jakže nie? Koľko sme mali oných rum tastingov, ne? Počas korony. Prišlo Česku, máme k rumu. Áno, rozumiem. Hej, však hovorím, že zrkadliť. Ten má to, ty máš to isté a ideš akože, hej, v takomto móde. Ale my sme v podstate, ja som to možno tú debatu zaviedol len k tým osobným rozhovorom, ale samozrejme realizujú sa napríklad aj telefonické rozhovory. Hej, to je to, keď niekto zavolá, tam je typická otázka, odkiaľ máte moje telefónne číslo, čom sa môžeme teda baviť, keď chcete, alebo sú taktiež takzvané, že online rozhovory, kde ten človek je súčasťou povedzme nejakého panela a vyplňa tie dotazničky. Hej, čo má teda tiež nejakú metodiku, ale logiku za sebou. A tie sú, to je mizeria, no. Tie sú smutné, lebo tam vždy presne začínajú. Dobrý deň, agentúra, toto robíme prieskum, máte čas? A 99% ľudí povie, nemá čas, a to 1% je rozumné, ako ja, povedia, že šoferujem. A musí zložiť tá druhá strana zo zákona. Áno, musí on zložiť. Musí. Ja som za dobráka. Ja mu nepoviem, že nemám na ňo čas. Zaklamem, že šoferujem. Ja milujem prieskumy, milujem, keď sa mi niekto snaží niečo cez telefón predať, ja sa vždycky pýtam. Ale toto naozaj, že nespájajme, že prieskum a predaj by mal byť vlastne nejaká osobitná. Ak to niekto robí tak, tak vlastne zneužíva. Prieskum značí sa mi strašne nemá. Mi asi ešte nikto nevolal. Mne práve že toto. Mne nikto nepredával nič. Som v živote veľmi nemal žiadny predaj. Ty máš akého operátora? No. Lebo on je v tomto svinia. On akože tam rovno so zmluvou súhlasí, že fakt? Tvoje číslo bude zverejnené všade. Ale a ako je to s ono nemusí byť. Ono nemusí byť práve zverejnené. To je to, že vlastne sú známe minimálne tie prefixy. To znamená to 0905, 09, neviem čo. A potom sa random vybereš číslo. A 6 čísiel sa dá vybrať random. Dnes existujú softvery, ktoré tak povediac pingnú to, že či je to číslo zapojené alebo nie. Dokonca bez toho, aby povedzme ten mobil zazvonil, tak sa častokrát robí aj taktiež pri medzinárodných prieskumoch. Dokonca tie databázy sa môžu centrálne vytvárať pri niektorých prieskumoch medzinárodných. My dostávame vlastne takúto databázu čísiel, okay, ktorá je zefektívnená tým, že sú tie čísla ako keby už overené nie, že úplne, sú funkčné. Že sú funkčné. Nestačí, že niekto ho má. Hej, že ho, presne, že ho niekto má. A potom sa vlastne náhodne takýmto spôsobom volá. Hej. A to znamená, že to je jedno, či máš číslo utajené alebo ho máš zverejnené. Ale náhodne... ľudia kričia, že ty konkrétne si pamätám, že si zakazoval do toho telefónu, že prosím vás, a už vymažte si moje číslo, ano. A už mi nikdy v živote nevolajte. Ale my sa snažíme, máme taký blacklist, to znamená, ak niekto naozaj povie, nechce, ale môže sa zároveň overujeme samozrejme tú aktuálnu databázu s tým blacklistom, ale vždy sa jednoducho ľudia, práca, môže sa stať, že sa jednoducho môže po nejakom čase zavolať rovnakému respondentovi. Ale tu som chcel len vysvetliť teda ten spôsob tvorenia vlastne tých dobre, databáz. Ale toto nám z tohto teda odpadáva... GDPR? Nie, skôr, GDPR že... GDPR vždy. Že one, že... Keď viem náhodne si vygenerovať tvoje číslo, tak si ho kľudne GDPR... Hej, ale už netargetuješ. No, už áno, áno. Už ho vyžene, aký je starý, aké vzdelanie, to už sa musíte pýtať. Ale zistujem, to sa musíme pýtať, hej. Samozrejme, hej. To sa musíme každopádne pýtať práve preto, že to sú podstatné premene, ktoré sa vlastne používajú potom na to, aby sa zloženie toho výberového súboru, teda tú vzorku, vlastne priblížili tej celej populácie. Hej? Lebo čo je samozrejme problém pri tomto spôsobe dopytovania, keď tam nie sú tie kvóty, ako som ich spomínal, hej, že tak ochotnejšie sú vždy ženy, než muži. A dôchodcovia. A presne, hej, s vekom to veľmi súvisí. Potom, ale zároveň, povedzme, ochotnejší sú ľudia s vyšším vzdelaním, než ľudia s nižším vzdelaním. A tam treba vlastne urobiť práve nejaké že korekcie. Na to sú metódy, akým spôsobom je možné vlastne tieto výchylky korigovať. Ja budem na blackliste určite, že tomu nevolajte, že on furt šoferuje, že to je asi kamionista, alebo ja neviem. Že my mu hocikedy mu zavoláme posledných 5 rokov, on furt šoferuje, chale, to neuveriteľné. Tak ja vždy poviem profesionálne, že ste sa dovolali do inej výskumnej agentúry a teda... Ty máš tiež dobrý, No. Tak. Založíme si vlastnú výskumnú agentúru. Ja môžem otázku, že akú moc vás zasiahol konkrétne prijatie GDPR, lebo ak niekoho zasiahlo, tak proste ľudí, ktorí zbierajú dáta,
Určite áno, tak museli sme to, vynaložili sme nemalé prostriedky finančné na to, aby sme teda dali do súladu, povedzme, zmluvy, tie prehlásenia. Povedzme, realizujeme samozrejme aj prieskumy, kde sedíme, tak som povedal, že úplne takto, ale veľmi podobne, povedzme nejakých 6-8 ľudí, moderátor, ktorý dve hodiny s tými ľuďmi diskutuje a rovnako sa to nahráva na kameru. A nie kvôli tomu, aby sme potom mohli zverejňovať teda tie videá, ale kvôli tomu, že aby sme ten materiál mohli dodatočne ďalej potom vlastne analyzovať. Hej? A čiže je tam zachytená aj tvár, aj všetko. A to znamená, že pred samotnou tou diskusnou skupinou je potrebné vlastne urobiť tie nevyhnutné kroky, ktoré sa týkajú GDPR a súhlasu a samozrejme pred každým výskumom je potrebné povedať, že teda ak nesúhlasíte, tak máte možnosť jednoducho napísať, že odstrániť vaše údaje a všetko, čo sa tohto týka. Čiže bolo potrebné, trvalo to niekoľko mesiacov, kým sa toto jednoducho dalo do nejakého súladu. A nejaká taká, že napríklad stará databáza mien s číslami, s povolením, so vzdelaním, to všetko sa muselo vymazať. To sa muselo vymazať. Snažíme sa. A to niekto vie zistiť, že si to vymazal? Čiže vy ste, dáme to môže... Ale naše súbory vlastne neobsahujú mená, hej, že dátové súbory. Tam je, to sú naozaj, všetko sú anonymizované. Tam je už len, že číslo dotazníka, že toto je muž v takom veku. Čiže len, hej, aspekty, ale je len, áno, hej, nikdy. My tie mená, mimochodom, teda keď sme už pri tejto téme, áno, pri výskumoch my si pýtame mená, ale nespájame ich priamo vlastne s tými dátami. Tie mená slúžia len na spätnú kontrolu. My potrebujeme prirodzene kontrolovať prácu tých anketárov. Okay. Bez toho sa to vlastne nedá robiť, ale potom, čo vlastne sa tá práca odkontroluje, tak pre nás vlastne už tie mená nemajú význam, poviem. Dobre, čiže, pre nás, čiže ja keď urobím teda anketu, moje meno nie je pripojené k tomu hárku. Nikdy. Je len dané, aby ste mi mohli zavolať, že pýtal sa ťa typek, a hej, pýtal. Ano. Dobre. Hej, okay. Správal sa, povedzme, korektne. Nejakú spätnú väzbu. Dotýkal sa ma. Tak to je problém. Dotýkal sa ma. Takže. Je to na kamere. Ako máte štatistickú teda úspešnosť toho, čo vy... Ak nerátame exit poly. Ale niekto exit poly 2016 bol perfektný, tam bola priemerná odchýlka 1%, hej, zhoršilo sa to. Potom sa to začalo naozaj, že potom sa to zhoršilo v tom 20. očosi, ale stále to bolo relatívne z môjho pohľadu dobré. Toto posledné už bolo teda naozaj aj mimo akékoľvek štatistické odchýlky. To je práve to, že pri tých exit poloch by to malo fungovať relatívne dobre. A tá metodika, len pre zaujímavosť poviem, že my samozrejme tie okrsky, čo sme vybrali, ktorých bolo, ja neviem, približne 200, keď si dobre pamätám, tak my sme potom mali aj tie tvrdé dáta z tých okrskov. Tie tvrdé dáta znamená, že z toho reálneho hlasovania tých ľudí, a keď sme vlastne zobrali tie tvrdé dáta, tak tá odchýlka priemerná bola pár desatín. To znamená, že ten samotný výber bol dobrý, len problém bol presne v tom, že aj to, že ak, tam je tiež vlastne náhodne zvolený krok, že napríklad oslovuješ každého piatého, ktorý vychádza z tej volebnej miestnosti. Mm-hmm. Hej, a v tomto naozaj, že tá štatistika veľmi dobrá a zákon veľkých čísiel funguje. To znamená, keby nikto neodmietol sa zúčastniť prieskumu a keby sa nedialo to, že voliči PSK sú... aktívnejší, častejšie sa zapájali, povedzme, do toho prieskumu, čím sa vlastne ako keby zväčšovala tá chyba toho odhadu, tak by to naozaj na výsledok tých volieb veľmi pekne sadlo tak, ako tie tvrdé dáta z tých 200 okrskov. Ale pokiaľ ide vlastne o tú presnosť, porovnaní, povedzme, s predvolebnými prieskumami, tak to je to to je vlastne to, čo sa veľmi ťažko dá porovnať. Ak sme my hovorili o tom, že je tam istá dynamika, že zober si, že prebieha nejaká debata, veľmi dôležitá, 4-5 dní pred voľbami, niečo zásadne sa tam stane, nejaké vyhlásenie, tak ak my sme domerali deň predtým, tak nejakým spôsobom nedokážeme reflektovať toto. Hej, dáta sú vlastne irrelevantné. Čo sa udeje. Čiže z môjho pohľadu, a snažím sa to vždy tak vysvetľovať, že tie dáta sú fotkou, je to fotka. To znamená, že v nejakom momente som tú spoločnosť ako keby odfotil, áno, fotím ho 5 dní, alebo ja neviem 7 dní, pokiaľ tie dáta... Teda ale výsledok zberám, je dovtedy. Ale výsledok je presne dovtedy. Hej? Čiže ja vždy mám v hlave taký ten prípad, povedzme, však veľmi pri tom Olano to bolo veľmi vidieť, ako to rástlo, ako tie preferencie išli hore, ale iný prípad z prezidentských volieb 2014 napríklad, kde dlhé mesiace, relatívne teda
počas tej volebnej, predvolebnou kampane, počas volebnej kampane. A vlastne ešte aj posledné prieskumy nehovorili, že by Radoslav Procházka mal byť nejak, možno si tie čísla už nepamätáte, ale mal byť relatívne blízko Andrejovi Kiskovi. Tam sa vlastne vytvorila dvojca Fico-Kiska, ktorá v tých prieskumoch vyhrávala. Ano. Ale v tých reálnych voľbách nakoniec vlastne Radoslav Procházka získal viac ako 20% a bol len pár percentuálnych bodov, si to presne naozaj, že dva možno od Andreja Kisku. Hej? A potom ale v parlamentných sa stal presný opak. On už v debate niekomu spomínal, že, že ako sa to rozpráva s jeho budúcim premiérom a nakoniec sa tá sieť dostala. Chcel som povedať, že podľa môjho názoru tam tie predvolebné debaty boli veľmi dôležité, kde jednoducho videli toho Radoslava Procházku ako človeka, ktorý je kompetentný, vie reagovať, možno bol pokojný a jednoducho mohol zrazu presvedčiť práve časť tých voličov, ktorá sa rozhodovala medzi, ja neviem, Kňažkom Ním a Andrejom Kiskom. Čiže to sú naozaj že dôležité faktory, ktoré menia to, koho ľudia chcú voliť. No, ano. To boli časy, kedy si ešte aj volič, ako my vedel vybrať medzi prezidentskými kandidátmi a nemuseli zvoliť toho jedného. Hej, ale napríklad v rok 2009, keď zoberieme, no, ak si pamätáte, Ivan Gašparovič, Iveta Radičová, jednoducho istým spôsobom, ako keby sa nastavil, teda nastavil ten pomer a ten vydržal až do konca. Hej, to znamená, ten v podstate sa už nejakým zásadným spôsobom jednoducho nemenil už. No nie, akože toto je pravdivé, že to je vždy fotka a hlavne toto je podľa mňa asi najzložitejšie robiť tento prieskum práve kvôli tej emočnosti toho boja. Proste to, že... Ale iný prípad ešte spomeniem, to si určite pamätáte, keď do druhého kola postúpili Ivan Gašparovič a 2004, áno. My si to pamätáme, A Vladimír Mečiar, keď si pamätáte. Hej? A tam sa jednoducho očakával, že tam bude Eduard Kukan. Ne? Áno, áno, to bolo veľmi pekné toto, no. A nakoniec, ježišmária. Čiže... To bolo, všetci ideme voliť Kukana, takže vlastne nikto nemusí voliť Kukana, alebo všetci budú voliť Kukana. Mm-hmm. Áno, a budem voliť, ja neviem, tam vtedy bol napríklad, myslím, že František Mikloško, Martin Bútora, hej, čiže tam vtedy... To prvé kolo, že... To je inak na tom zaujímavé, že človek si niekedy povie, však v tom prvom kole, jednoducho však, budem voliť naozaj podľa srdca, hej. A potom teda dám tomu kandidátu. Je len to je ten problém, že niekedy potom v tom druhom kole nemusí byť. Už ten, komu by som chcel dať ten hlas. Áno, presne toto. No. Ja mám teraz takú tajnú, ale už ma to prechádza, ale mal som tajnú stratégiu vývoja veci, že Pele vyhrá v prvom kole. Tieto, čo budú, takže vyhrá v prvom kole Pele. Tam je ale problém, že toľko ľudí v živote pomaly nebolo voliť, aby musel vyhrať v prvom kole. Ja akože, že vyhrá v prvom kole, ale to je presne ten výklad, že všetkých oprávnených voličov. Hej, to znamená, len poviem, že bežná účasť v prvom kole býva okolo 48-50%. To znamená, že v takom prípade by všetci títo ľudia museli voliť Peleho, hej? Hej? Lebo je to zo všetkých oprávnených voličov. Alebo ich niekto vyborcuje a príde fakt, bude brutálna účasť. Zatiaľ to historicky nebolo. Vlákovi sa nechce voliť, alebo čo? My sme veľmi halúzni v tomto. To sú vždy kampaň, toto sú vždy dve kampane, hoci aké voľby sú. Tak je prvá kampaň, vol moju politickú stranu, a potom druhá kampaň, vol. Proste všeobecne. Mobilizácia, mobilizácia. To je také, že alebo stratégia demobilizácie. Lebo napríklad Europarlament majú strašne ľudia na saláme, tam je 30-40% na účasť. Hej, tam Europarlament? To bolo ešte menej. Ale no, to keby prišlo toľko ľudí, to asi oslavuje. No my to skúšali spojiť potom s komunálnymi voľbami, nie? Nie. Európske voľby sa nedajú spojiť. Teda oni sa konajú v konkrétnom termíne vlastne, alebo v rozmedzi teda termínu aj v ostatných krajinách. Čiže v komunálne sa spojili so župnými. So župnými, áno. Čo výrazne pomohlo účasti v župných voľbách, ale účasť jednoducho... Tak hej, lebo nikoho nezaujíma župa. No. To je úplne najhoršie, akože... To je veľmi, áno. Hej. Aj tí ľudia netušia celkom kompetenčne jednoducho. Kto ide kedy na župu, hej, veľmi akože vybovať nejaké veci. To je veľmi zmetočný systém, čo máme. Čiže ešte na ten obecný úrad alebo mestský dovidím, sem tam musím aj niečo vybaviť, ale teda
na ten samosprávny, alebo župný, alebo krajský. Už ten, celkovo, ten... poďme voliť župana. Choď, to... tak si to ideme volať mám teraz toto. Taký zebrovaný. Fakt, za 2 eurá, kokave na drímavicov no sekači. A prezidentské premenujeme na miesto kráľa, si ideme voliť, alebo ja neviem, proste to je také, že... Miesto držiteľ. To je podľa najlepšie názov funkcie. To je taký, čo ti sedí a zohrieva ti stoličku, že keď prídeš, tak ťa pustí. Vieš. Tak ono je to tak aj celkom miesto vnímané práve ako tá reprezentatívna funkcia v celom tom systéme. Hej, to znamená, hej, zvolme si takého, že reprezentatívneho. Vieš, tak potom to volajme, že čo mám vedúcko. Poďme volať. Vieš, Matúš bude vedúcko Bratislavy. Akože, no, není primátor. Vúcko vedúcko, myslím? No, vúcko vedúcko. Vúcko vedúcko, hej. No ale v tých eurovoľbách, ja teda neviem, či, nechcem sa mýliť, ale myslím, že najnižšia účasť bola, ak sa nemýlim, 11%. Hej, takže... Hej. Čiže potom sme dokázali troška ísť vyššie, ale stále sme boli, myslím, že na chvoste celej tej Európskej únie a obávam sa, že ani tento rok nie je veľmi dôvod, aby sa tie veci zmenili. Hej, neviem. Možno to zmobilizujú títo Romana a všetci títo. No tento, snažia sa mobilizovať. Ja by som napríklad šiel voliť Činkovičovu, nech ide do prdele. Ty by si mal kandidovať do Europarlamentu, kamo. Ty zháňaš ľahký kšeft? Nechceš byť politicky aktívny? Ale kandidátky sú už uzavreté. To je isté, kamo, akože doslova nebudeš politicky vôbec na výslni. Nikto nebude vedieť ani za čo tam si. Nebude ťa vidno. Išli tam chalani, ktorí išli to rozvrátiť znútra a robiť bordel. A zhasla po nich zem. Doslova nevidíš ich. Kšeft je to dobrý. Veru, že... 5 rokov. Dobre hovoríš, sú človek, mi človek, to divno. Človek s tvojim využívacím talentom, kamo, budeš mať 12 počítačov za prvý rok. 6 asistentov, 4 auta, reálne, že tam si vieš nahanobiť. Tam sa nemusíš bať. Mm-hmm. To je dobrý kšeft. A nikto nebude v živote po tebe kričať, že si politicky aktívny, pokiaľ si bol europoslanec. Nikto. A žiješ v podstate ešte vo vyspelej krajine. Plus ten Brusel je fajn. No. Kámo, bol, akože mňa tam zobral Peťo Bator, že toto je taká malá krčma, nejdeme do veľkej, že tu majú len 300 piv. Až dobré. Mali, že kámo, 40 piv on tap a ďalších 300, že máme po 3 fľašky zo všetkého. Čo máš? Reálne, že nádhera. Mať 40 piv on tap je trošku divné. Nekonečné. Že nekonečné. Úplne, že predstav si tú starostlivosť o tie súdy. Isto prebieha tak, ako by mala. Strašne veľa ľudí v obleku. Či to Belgicko. Ktorý sedí pri pive však. No. Aj, no, ináč. Keď si to pamätal. Podľa mňa, chod do toho. Normálne, že ty by si mohol byť europoslanec. Ale až o 5 rokov, no, sorry. Dobre, ja počkám. Ešte neumieraš. Ešte nie, no. A to je to, na dôchodok si to nechá. To je to, že tam sa dostanú, akože fakt... Úplne, nechcem povedať, že hocikto, ale v podstate, akože na toto obdobie sme tam poslali dosť hocikoho, kámo. Hej, no. No, ak je taká nízka volebná účasť, tak tie percentá ti vedia vyskočiť z malých čísel. No, hej, v podstate, hej. V podcastu, túr robíš po Slovensku, non-stop cestujeme a vystupujeme, to je v podstate túr. Áno. Môžeš si urobiť kampaň, len na konci peš voľte, kámo? No tak okolo 50 tisíc sa počíta, že treba akože, hej. 50 tisíc ľudí. Áno, hej. No, dáme. Šimkovičová sa stala ministerkou zmeny. Tam mala nejakých 30. Hej. Takto, 50 tisíc na prekročenie, lebo stále je tá hranica, že strana musí mať minimálne 5%. Tak. Hej, a potom má teda nárok na nejaký mandát. Hej, takže, ale tá stratégia môže byť kľudne iná práve pre tú nízku účasť, hej, že dokážem si veľmi dobre akože rozplánovať tú povedzme potom Slovensku, alebo tú kampaň. Hej, môžem si povedať, že ja neviem, mám 1000 členov, tak ja neviem, každý musí osloviť troch a tých ďalších troch, je to taká kaskáda, hej, a tým pádom dokážem tú stranu. Toto keď si uvedomia influenceri, že im stačí. Ale ja už som to dávno vravel, že one, že my keby sme išli, akože založili stranu, tak my sme v parlamente, čo by nebolo našim cieľom. Našim cieľom by bolo mať 4,9% dobrať štátnu podporu a nemusí byť v parlamente. Ale je to troška zložitejšie naozaj pri tých parlamentných voľbách práve pre tú relatívne vyššiu účasť alebo vysokú, najvyššiu účasť. Vo všeobecnosti aj ľudia vlastne vnímajú tie parlamentné voľby ako najdôležitejšie. Čiže jednoznačne. Aj sú, nie? Aj sú reálne, akože ovplyvňovaním samozrejme
to, tej krajiny a čo ten parlament teda ovplyvňuje reálne v tej krajine. Čiže však naposledy, hej, tá účasť bola okolo takmer 70%, čo je naozaj veľmi, veľmi dobrá účasť, treba povedať zasa. No a pritom vlastne absolútny paradox tohto našeho divného správania je to, že tie najdôležitejšie, úplne najdôležitejšie voľby... Najviac doserieme. Sú lokálne. Sú tvoje, kto ti vedie dedinu, kto je vedúci v meste, akí poslanci sú tam. Tak to funguje vo vyspelých štátoch. Áno. Kto sa stará o kultúru v meste, ne? Nejaká vedúca... To je doslova, že panačik. Ale ide o tých... vôbec nemalo zaujímať, kto vedie tento štát a stará sa o zahraničnú politiku v ideálnom svete. V ideálnom svete ťa zaujíma len lokálna politika. Kto ti urobí chodník pred domom? Tí poslanci ako keby teda Národnej rady nastavujú také, že rámce, nazvem to, hej? Tie mantinely toho, kde sa vlastne tá spoločnosť má pohybovať a ten skutočný výkon by sa vlastne, áno, presne mal týkať tej lokálnej sféry. Inak tam tiež, to nie je paradox, je to jednoducho tak, to, čo funguje z hľadiska účasti, že čím menšia obec, tak tým vyššia účasť. To znamená, naozaj relatívne malé obce dokážu mať účasť, ktorá sa blíži 80, niekedy aj 90%. Tak lebo tam je to udalosť. Ne, je to presne tak, napečú sa koláče, urobia sa chlebičky. Takže... Tie anketári si vyberajú, že proste, že chcem ísť doma, nežu, ak sa dá, že ne? Petržalka ma minule zbili a ukradli mi telefón. V Domaniži? Som dva dny ma nepustili domov. To vyslovene takto dostávame spätnú reakciu akože od tých anketárov, že to bolo super, varili kávu, donesli chlebičky. Akože, no, hej, my máme túto istú paralelnú skúsenosť máme s backstage-ami. Akože vo veľkých krásnych mestách, v obrovských krásnych kultúrákoch máme to, čo si donesieme my. Mm. A v maličkých dedinkách... V domácich rezne, chlebičky... Teraz sme boli minulý týždeň v domácich... Domácu do vinového pohára, bo menšie nemali. Normálne pani došla a mala tri druhy rezňov. Na takej tej striebornej tácke, takej proste super, podpohárikovej. A hneď prvá domácu, chalani, že tak dáme si, že tak dám si a ja. Došla a doslova, že... Vínový pohár, tak taký ten, tá malá, nie, normálny, moderný, ale proste malá stopka, veľká šajba a on ma je, že plný. Že to máte? A on ma je hudák pozera, že teta, ale že ja za rok nevypijem to. Ale a normál je, že ak mama, ale prestaň. Daj si, máš vystúpenie za chvíľu. My na to pozeráme, že toto není možné, aby som zároveň vypil a aj mal vystúpenie. Že sa nestretnú tieto dve veci. My už pobalení odchádzame. Teta, ešte kapurkavu som vám doniesla, že až ak to nevypijeme. Není problém, zobrala tie papierové tugov poháriky. A nám naliala každému 2 deci domácej na cestu domov do auta. Do poháru. Takto, že no a choďte si sadať, no držíš si dobre, výborne. Môžete ísť. A my normálne. Každý pri zelene, či iba, že bolo, to nemá. Ja nemôžem. Jo, toto je skúsenosť, ktorá je veľmi porovnateľná. Áno, funguje. Že na tých obciach alebo dedinách, neurazte sa. Ja mám rád dedina. Obec je také divné. Dedina je poriadny výraz, čo je naozaj funkčný. Tak je to častokrát proste fakt udalo zo všetkých strán. Určite. Pán farár sa zastavil. To bol, áno. Kolega Adami, tiež áno. Veľmi dobrý politický komentátor, ale v podstate muž bez duše, bez srdca, on je nič, on to je prázdna. Nemá vyššie city, ako by povedal pán doktor. Došiel pán farár, normálne starý pán, a donesol omšové víno, ktoré si sám pestuje a sám ho robí. Normálne, že brutál. A donesol, a Maťo jediný je vinkár, tak proste, že si našli cestu, že kto bude vinko? A Maťo, že tak ja si, pán farár, nalejte. Nalial, Maťo sa napil, pozrel mu do očia, vel. Odporné! Čo? Reálne, že ja som nevedel, z ktorej strany sa k tomu postaviť. Maťo, proste, že neviem, ktorým level ti mám začať vysvetľovať, že prečo to bolo zle. Maťo, nepôjde do neba. Je to fakt, donesol ti, máš to zadarmo. Mal by si byť milý, ako osoba na druhú osobu. Ano. God damn. Jo. Dobre, nemáme otázky od Patreonov, keďže sme ich nedali. Sem tam sa to stane. Na druhú stranu, akože máme veľa zaujímavých... Je to Frankyho chyba. Ne, máme veľa zaujímavých otázok, ktoré máme my. Ja som to idel zámerne, aby sme mali 2,5 hodinovú epizódu. Jo. Tak daj nejakú ty otázku, Rebička. Ty si mal veľa... Ja mám otázku. No, ja viem. Mám viac otázok. Ty si aj tak polovicu otázok, teda aj Patreoni píšeš ty, tak... Mám viac otázok. Exit poll, ktorý poznáme, je vždy iba jeden, alebo je viac exit pollov, ktorý vidíme v rôznych televíziách?
Viac. Je viac. To... Každá agentúra vie, áno, robiť každá agentúra má... sa hovorí, že áno. Exit poll podľa agentúry... Áno, áno, hej. Ale čísla... nie je to jeden zber, na základe ktorého oni robia, povedzme nejaký, tak som pochopil tú otázku, že každý by mal vlastne nejaké vlastné know-how, tak som to pochopil, ktoré by uplatnil na tie identické dáta. Nie, to je vlastne vždy o tom, že každá agentúra si tie dáta zozbiera, výskumná agentúra zozbiera. Samozrejme, nikdy sa... Je rozdiel na metodológia? Akože môže byť rozdiel. Môže byť, môže byť určené, že nie, toto sú, iba fyzickou formou... Sú rôzne prístupy aj k tomuto. Ten exit poll, akože však z toho názvu samotného teda by malo vyplývať, že exit poll, to znamená, že prieskum alebo výskum, ktorý je realizovaný pri východe z volebnej miestnosti exit, čiže mal by sa vlastne realizovať takýmto spôsobom, ale okrem vlastne zberu tých dát, každá agentúra na to vlastne uplatňuje nejaké vlastné know-how. Práve na základe povedzme nejakej skúsenosti z minulosti, aj na základe toho, že má nejaké predpoklady o správaní sa jednotlivých voličov, aj o tom, čo sme povedzme povedali, že niekto sa je ochotnejší sa priznať, niekto je menej ochotný sa k tomu priznať. Čiže je za tým povedzme aj nejaké know-how, na základe ktorého sa snaží vlastne ako keby optimalizovať ten odhad. Dajme tomu Focus osloví Markiza, má ešte právo Focus to poskytnúť, dajme tomu Jojke, alebo je to všetko vecov, ako je to exkluzívna. Je tam zmluva. Podpisuje sa zmluva. Dobre. Hej, no a samozrejme je to exkluzívne. Nebolo by najlogickejšie spriemerovať potom 4 exit poly. A však to sa robí. Môže sa to robiť. To si hlavne robíš. Samozrejme, však existujú krajiny, kde sa telky ako keby viaceré televízie dohodnú a odfinancujú, lebo to, ono to nie je lacná záležitosť, ten exit poll. To asi nebude 10 tisíc. To nebude, to bude niekoľko desiatok tak. tisíc, samozrejme, aj tým, že tam, povedzme, do toho nášho bolo zapojených približne 500 ľudí, hej, to treba všetko vyškoliť. Taký prieskum sa nepripravuje, že týždeň, my sme ho pripravovali, že 3 mesiace v podstate, aj tým, že... Tá sieť nie je taká veľká, samozrejme tá anketárska, čiže to gro tých ľudí je z anketárskej siete, ale nikdy v žiadnom tom vybranom mieste nemôžete mať len jedného človeka. Vždy potrebujete dvoch, niektorých až troch vlastne ľudí mať na tom bode, teda akože tam, kde sa to celé realizuje, kvôli tomu, že samozrejme prirodzene potrebujete si odbehnúť, potrebujete si sa nájsť a podobne, čiže musí tam byť vzájomná zastupiteľnosť. To treba teda, sú tam tí ľudia, sú tam de facto vlastne celý deň, približne teda ako sa otvoria tie volebné miestnosti, nie úplne, že úplne do záverečnej, ale povedzme končia tak hodinku 45 minút pred zatvorením volebných miestností, aby si to tam spratali. Tým chcem len povedať, že sú s tým spojené samozrejme nejaké náklady, ktoré sa týkajú aj odmien tých ľudí, tých anketárov. A stalo sa na Slovensku, že by sa niekto spojil nejaké telky, či nie? Vždy si každá platí svoje. Nepamätám si to teda, že by... Sa mohli naháňať. Áno, hej. Ale teraz bola aj iná metóda, nie? No to som sa povedal, že ja mám takú úchylku, že ja sledujem každé voľby, ale tak, že si pozerám všetky... Holy, vovaním medu. Áno, v podstate tak. Dám si vaniu do proste dobyvačky. Ale pozerám všetky televízie naraz. Že mám zapnuté fakt, že STVčku, Jojku, Markizu a pozerám všetky spravy. A zvuk má pustený len z toho, kde sa niečo deje. Alebo potom... Alebo... No, zvuk má Luživčaka, lebo nestíha strihať. To slova. Ja mám jednu obrazovku, kde mám všetky telky a jednu, kde si prepínam. Vizuálny typ. Pozerám proste live vstupy, kto má, proste baví ma to. Robil som super. V telke, kde sme mali veľa kanálov a tiež som to sledoval. To bolo super. No ale vždy to bolo tak, že je slepý exit poll, ktorý hodí Markíza. A ja si nepamätám, že by niekto iný mal nejaký poriadny exit poll. Vždycky sa tam len ukazujú proste dáta, ktoré akurát nabiehávajú. Približne spočítané hlasy. A potom všetci ukážu, že exit poll televízie, skrytý exit poll, slepý exit poll televízie Markiza. Proste každá telka alebo každé médium to vždycky z nejakého dôvodu ukáže. Aha. Preto som mal pocit, že pomaly je iba jeden exit poll, lebo nehovorí sa, že exit poll Focusu bol zlý, exit poll ako bol zlý. Hovorí sa, ten exit poll nevyšiel. Proste ten jeden. Teraz boli dva exit poly konkrétne a teda oba neboli teda úplne presné. Boli úplne podobné, no. Oba prosto. Hej. A potom... Ja, potom že to akože pajcuje potom Jojka? Že len povedia... No nie, oni povedia, že toto je slepý exit poll, ktorý si objednala televízia Markiza. Ako slepý je len kvôli tomu, aby to bolo jasné. Aby sa neukazoval, lebo to je pod moratórium. Tam je problém v tom, že keď si dobre pamätám, aj teraz ostali vlastne ešte otvorení
otvorené nejaké volebné miestnosti. Hej, to znamená... Slepý exit poll je to, že ukážeme, koľko ľudí volilo koho, ale nenapíšeme, čo je tam koho? Áno. To je hrozné. To znamená, aby sa odpublikovalo niečo po tej 22. Áno, ale teda... aby bolo čo krmiť, ale reálne sú to prázdne. A ja potom musím samozrejme rozprávať, dávať si pozor ešte pol hodinu alebo 3/4 hodinu, aby som náhodou nepovedal. To sú vždy najhoršie hádky, že ktorý slepík je kto. Áno, áno. No. A potom vlastne ďalší iný zber mali Aktuality, ktorí mali nejakú českú agentúru, ktorá používala AI. Oni zaplatili strašne veľa peňazí, nie? Oni vyšli dobre, lebo oni brali dáta, ktoré štatistického úradu. Tam sa preto sa to čakalo do jednej rána, kým dali prvé čísla. A až tie prvé čísla ukázali, že asi to nebude úplne tak. Áno, presne tak. Tie sa robia vlastne už z tých tzv. Tvrdých dát, to znamená tie, ktoré zozbieral štatistický úrad. Na to existujú tiež vlastne metódy toho odhadu, akým spôsobom sa vlastne projektuje, ako sa to bude vyvíjať. Napríklad v Čechách to už používajú dlhodobejšie, tam sa tie štandardné exit poly nerobia. A mohli by ste teda povedať, že tak na čo vlastne sú tie exit poly? No ten rozdiel je v tom, že čo je účelom, hej, toho celého. Ono je to zaužívané tak, že ten účelom toho exit polu je odhad toho volebného výsledku, ale pre nás a povedzme aj pre ľudí z akademického prostredia a nielen z akademického, ale aj ľudí, ktorí sa viac zaoberajú vlastne tým volebným správaním tej populácie, sú veľmi cenné tie samotné dáta, lebo tie vlastne ukazujú, povedzme, že práve vlastne to, že kto volil povedzme tú konkrétnu politickú stranu z hľadiska, ja neviem, takých vecí, ako napríklad je vzdelanie, vek, samozrejme nejaké národnostné zloženie, z hľadiska nejakého sociálneho statusu, nejaké motivácie voliť tú ktorú stranu. Veľmi zaujímavé sú povedzme prechody, hej, že ak som tento rok volil túto stranu, a to som už spomínal, že nikdy predtým nebolo, tak ktorú stranu som volil v 2020. A to nie je možné vlastne urobiť povedzme z tých dát, ktoré mali Aktuality, lebo tam teda sa sústredujú primárne len na to, že aké boli zisky, alebo aké sa predpokladajú, že budú zisky jednotlivých politických strán. Ten exit poll vlastne poskytuje aj tie údaje o štruktúre a o spoločnosti. Hej? Máte teda viacej otázok, akože koho ste volili. No. Že má to akože hodnotu čisto len tie dáta. Aj potom pomimo horizontu tých bohdí. A zároveň na Slovensku to má zmysel v tom, že v Čechách chápem, že to nefunguje až tak, lebo oni majú tento dobrý štatistický zber a reálne, keď sa uzatvoria volebné miestnosti, začínajú chodiť prvé výsledky. My sme to tak mali, že pomaly od 22. do 2. nič lebo nefungovalo. Lebo pani zabudla škatulu niekde. No, tak... A vtedy sa vlastne muselo 4 hodiny rozoberať ten slepý exit poll. Lebo neboli žiadne dáta. On sa, povedzme, ja neviem, bol v Eterie pol alebo 3/4 hodinku, kým sa nezatvorí tá posledná volebná miestnosť. Hej. Lebo teraz to trvalo niekto... chvíľku, lebo niečo sa pokazilo. Áno. Buď elektrika na 15, alebo niekto, neviem, uniesol. Ale nie, napríklad, lebo... Niečo také sa mi zdalo. Aktuality sa chválili, že oni budú mať vlastne tie najprvejšie výsledky. Teda ako, oni na základe tých prvých výsledkov už vedia nejak predikovať ten výsledok. Hej. Len sú závislí na tom, že štatistický úrad musí zverejniť isté množstvo tých údajov, aby sa dal urobiť ten spoľahlivý odhad. Hej. To znamená... Oni sa chválili, že budú prví, v podstate vyjdú z exit pollmi, ale nakoniec kvôli štatistickému úradu to bolo až o jednej druhej ráno. Čiže to vždy tak je, preboha. Vždy sa niečo, vieš. A hlavne v takýchto týchto bolo to tiež nejaká dedinka niekde, nie? Proste sa zdá, že záhory, ale nie som si istý, že či. To sa proste stane, pre Boha. Tam žije 7 ľudí, 4 z toho sú v komisii, vieš. 4 z toho sú v tome. Hej, väčšina už je, že kámo. No, najkrajšie je, keď hovorím o takých najmenších dedinkách, že všetci odvelia ráno a tá volebná miestnosť aj tak musí, myslím, že ostať otvorená. Hej? No, tak lebo v prípade príde niekto s prenosným... Preukázom. Tam 12 hodín zbytočné, kámo. Nestratil by si škatulu vec po 12 hodinách pitia v miestnosti proste na úrade. Ja som túto volebnú noc som strávil, sa priznám, ja v kacečku, že som tam mal diskusiu a moderoval som. Hej, tam bola tá volebná. Pamätám si, že čakali a potom len tma. Čiže z tohto istého dôvodu. Vypadol prúd. Vypadol mi prúd. Ani obraz, ani zvuk. Viem, že Súpa tam bol a nejaký reperi. A viem, že nám ja som bol u Frenky. Hovorili, že nesmieme fajčiť backstage. To si poslednú vec si pamätám. Ako manažerka na mňa kričí, že hlavne, že nefajči v backstage. A ja tak v tom otvorenom okne. Okay. Tam v tom týku. Jasne! Jo. Ty tráviš volebnú noc, predpokladám, že vo väčšom napätí. Ako my z kultúrnej obce.
Tak volebná noc, nielen volebná noc, ale volebný deň. V podstate, ak robíme exit poll, tak v väčšine prípadov je to tak, že v podstate o tej 7 ráno prichádzame, teda ten tím, alebo ten mini tím máme umiestnený priamo vlastne v Markíze. Ono to keď teda robili sme v podstate tie posledné exit poly pre Markízu, zároveň tam máme povedzme nejakých 5 telefonistov, respektíve telefonistiek, to je taký, že back office, taký back office pre prípad, že by vznikol nejaký problém v teréne, tak vždy vlastne tí jednotliví anketári majú telefónne číslo, taký hotline, nazvem to, hej, na ktorý sa môžu obrátiť a keď treba teda riešiť nejaké problémy, alebo jednoducho sú problémy, vždy sú problémy, problémy sú. No, napríklad, dopredu, vždy povedzme ten mesiac, pošleme samozrejme informáciu na ten konkrétny obecný úrad o tom, že teda, že bola vybraná ten okrsok pre realizáciu, že tom teda príde náš anketár a že teda veľmi prosíme o spoluprácu. Musíte sa pýtať, prosiť o spoluprácu? Tak je to... Čisto legislatívne musíte to mať povolené? V zásade nie. A oni nie sú vo volebnej miestnosti. Hej? To znamená, že nejakým spôsobom nenarušujú volebný. Vždy hovoríme, že prosíme, akože, že aby to nevyznelo tak, že ako kolenačky tam prichádzame a prosíme, ale slušne teda, akože sa snažíme komunikovať, že keby teda bolo možné pre tých našich anketárov vyčleniť nejaký malý stolík, kde by si mohli položiť svoje miesto a umiestniť ho pri východe nie z volebnej miestnosti, ale z budovy, kde je volebná miestnosť. Hej. To je vlastne veľmi dôležité inak vedieť, že koľko volebných okrskov je v konkrétnej budove, lebo vo veľkých mestách prirodzene častokrát je to v školách. Hej. A tam si treba uvedomiť, že napríklad ak je vo budove 10 okrskov, tak musíte použiť iný výberový krok, ako keď je tam jeden okrsok. Hej? Lebo keby ste použili každého piatého, tak urobíte strašne veľa rozhovorov, tým pádom napríklad veľké mesta by ste nadhodnotili v tom celom. Tak. Treba si byť vedomý jednoducho týchto vecí, ku ktorým môže dôjsť. No a napriek tomu, že takto poprosíme, tak niekedy v niektorých častiach Slovenska nám teda robia problémy, vyhadzujú tých anketárov, pohovoria im, že musia ísť 50 metrov, ja neviem, od budovy, hej, pretože narušujú volebný proces. Ale musím povedať, že častokrát samozrejme je to o tej ľudskosti, alebo o tej ľudskosti. No jasné, akože je dobré, že poprosiť, aby boli všetci za dobré s každým, áno. Ale legislatívne nemusíte mať povolenie. Neovplyvňujeme nejakým spôsobom volebný proces. A ste vo verejnom priestore? Čiže... Sme vo verejný priestor v tom zmysle, že tá naša požiadavka je ešte taká, že ak by bolo možné umiestniť ten stolík z vnútornej strany tých dverí, teda nepoložiť ich pon pre dvere, že prípadne ak prší, teda aby neboli v daždi, alebo v svieti silné slnko, aby teda mohli byť v nejakom, nazvem to, že teraz ma napadá, že veranda. Ale... No a viacej žiadať nemôžete. Vo foaie. To ale tak si nosím zjad do nemocnice sám, takže to nerátaj, že dosť. Nemáme nároky ani na občerstvenie, ani na nič iné, ale potom skôr o tom. No. Keď niekto uvidí ten stánok, že vyjde z volebnej miestnosti a príde tam, že on chce spraviť s nimi anketu, tak bude poslaný dopreč, lebo že nevyhovuje štatistike? Lebo nie je piatý. Nemusí byť poslaný dopreč. To školenie je také, že aby sa vlastne tí naši anketári nemuseli s tým zaoberať a vysvetľovať, tak majú vždy nejaký nadstav vlastne tých dotazníkov. A len je to o tom, že keď ten dotazník podávajú, keď to tak poviem, by si mali urobiť nejakú značku alebo niečo takého. Že tento bol dobrovoľný. Jasné, že môžeš dotazníčku. Ktorý následne vlastne sa potom vlastne pri tom spracovaní vylúči, respektíve nenahrá. Presne tak by som to ja riešil. Presne. Vypíš si, jasné. Jo. A veľmi záleží na tom, čo si napísal. A odtrhneš. Ale ide o to, že tú možnosť teda necháme, len potrebujeme rozlíšiť teda tie, ktoré patria do toho výberového procesu dotazníky a ktoré nepatria. No. To nemôžeš chlapovi urobiť, alebo pani. Celá hrda dojde ti povedať, čo tak musíš to... Ide o to, aby teda ten anketár nestrácal čas s tým, že bude vlastne dlhodobo vysvetľovať, že... A na druhú stranu nebol napadnutý, vieš? A nebol, áno, napadnutý. Fyzicky, že nedovolil niekomu sa vyjadriť. A ešte, a hlavne z dnešnej
vole postfaktuálnej dobe, kedy sa obvinuje každý z každého a tak. Posledná vec, čo chceš, je, že niekomu zamietnú sa vyjadriť a urobí veľké halo okolo toho, ako je to celé rikt a proste... Jo. Áno, hej, ja samozrejme na sociálnej sieti hneď fotka prípadne. No, akože, to, ako, hej. Takže... V dnešnej dobe stačí povedať človeku fakt, že môžeš, ty môžeš hocikedy vyhlásiť, že boli zmanipulované voľby. Však sa to deje každé voľby. A nikto ti v podstate, že nemôže už nič povedať v dnešnej dobe. Mm-hmm. Každý musí byť, že je to tvoj názor, no máš na to dôkazy? Veš, ty si vymyslíš si kadejaké veci a veš, neviem ti rýchlo. No, už sa nestáva to, že by niekto povedal, že sú riadne boli zmanipulované tie voľby a doslova každý by ho vysmial. Tak ako to bola norma celkom. Mm-hmm. Lebo už sa neverí inštitúciám. No. Proste sa neverí. Inštitúciálna dôvera je veľmi téma. Úplne veš čo, tiež teraz som, niekde som to videl. A veľmi pekné, nejakí dvaja ľudia sa hádali a jeden typek kričal na druhého, že zavolám policajtov a ten druhý hovoril, že nača. Niečo s autom si možno tukli alebo niečo také. A doslova na neho bliakal, že načo, že čo ti pomôže. Stratená dôvera v podstate. Veľmi, no. Vo fungovanie. A ako ty reaguješ na tieto reči, že sú teda voľby rikt a také? Ty sa vieš znútra na to pozrieť? Vidíš tie čísla vývojom? Tak vieš... Teraz neviem, či myslíš, že na tieto teda obvinenia, akože z Marii... No, áno. Vieš, že keď fakt, že dosť vrcholný predstaviteľ, celkom zastávajúci, celkom dobrý úrad, povie na šajbu, že boli zmanipulované tieto voľby. Zo svojho verejného postu. Není to, že píšem to tu ako súkromná osoba na Facebook a nemá to nič s tým, čo zastávam. Nie, doslova urobí tlačovku a povie, že boli zmanipulované voľby. Iš svojím spôsobom. Ústavný sudca napríklad. Že to vždycky kričia tí, čo prehrajú. Vyhrajú tí oslovy. Práve, no akože to do tej spoločnosti presne akože posiela ten signál, ktorý jednoducho narúša, ako sociológovia hovoria, takú tú spoločenskú koheziu, súdržnosť. Hej? Lebo na to sú tie inštitúcie. Hej? Jednoducho dôvera v tie inštitúcie je o tom, že inštitúcia je vlastne niečo, že nejakým štandardným spôsobom má fungovať a malo by teda fungovať. A je to založené vlastne na tom, že tí ľudia dôverujú, že naozaj to podľa toho funguje. To znamená, že tá polícia jednoducho príde, keď nastane nejaký problém a ten problém vyrieši akýkoľvek iný úrad, ale je to presne aj dôvera, povedzme, v ten volebný proces, v to, že tie voľby... Je to o tej dobe, lebo vlastne žiadne fakty sa nepredložia, hej? Je to vlastne len vyhlásenie. Ano. A na základe toho vyhlásenia... podporovateľi, aby som povedal, toho alebo onoho politika začnú vlastne ako keby krmiť ďalej. Je tam rozdiel tejto doby, lebo kedysi to boli krčmové reči z 5. cenovej po 10. borovičke a malo to váhu presne takú. No tak malo to váhu toho stola, tých 4 ľudí, ktorí sedeli pri tom stole. Ale teraz je to, že vysoký štátny predstaviteľ, úplne triezvy, tam povie na tlačovke, vieš? Nebol by som si ja tým taký istý. Hej, nemôžeme nič hovoriť na túto tému, ale vieš, že posunulo sa to vyššie a reálne už je to podľa mňa trošku iný zásah. No je to iný zásah. Nemôžeš ty napríklad na toto, toto by bola veľmi pekná odpoveď, že napríklad, dobre, teraz nejdeme na týchto ostatných, veľmi jasný Harabin, hej? Harabin absolútne jasné, ústavný sudca, fakt známa osobnosť, jeho verejné vyhlásenie sa už môže brať ako verejné vyhlásenie, není to doslova, že ja si hovorím svoj súkromný názor. Ne. Mm-hmm. Bol kandidát a toto a toto a povedal, že voľby sú také a také. Zmanipulované. Čo znamená? Súčasťou zmanipulovaných volieb vlastne by bol aj tvoj systém a tvoje toto. Nemôžeš ho žalovať? Tu treba vlastne rozlišovať v tom, že my priamo nemáme vlastne vplyv na samotné voľby. Hej? My sa ale si z toho obviňovaný. Ale... Si obviňovaný z toho, že si stál vonku a ľudia ovplyvňovali, ako sa chodil voliť a stáli tam tí anketári, toto sa hovorilo. Lebo však tá manipulácia, teda ako tam sa myslí, kde teda, v akej etape by som povedal toho celého procesu volebného k tej manipulácii môže dôjsť. Na to by v podstate mal reagovať primárne štatistický úrad ako tá inštitúcia, ktorá jednoducho má... Ty ho nikdy nebudú žalovať. Ty ako súkromník môžeš. Lebo ako... Za nácti utrhanie, za toto všetko, za hanobenie dobrého mena. Pretože mám založený biznis na tom, že robím dobre tieto one. Ale to je prieskum, hej. Ja rozumiem asi, čo máš na mysli, že sa vlastne ako keby spochybňuje... Áno.
Však to bolo, že on toho... Ale napríklad oni teda... Že táto tí, čo stáli pred volebnými miestnosťami, tak proste... Dobre, to je, ale to je dezilúzia už, to, čo on tvrdí, ale napríklad tvrdia, že predvolebné prieskumy napríklad ovplyvňujú verejnú mienku pred voľbami, preto sa snažili tí lídri predložiť napríklad moratórium, aby bolo 2-3 týždne, 4 týždne, mesiac. 50 dní, hej, to bolo... Predtým. To je neuveriteľné. A proste oni tvrdia, že to, že vy ukážete, že napríklad Pellegrini má nad Korčokom, tak nadržiavate Pellegrinimu. Keď tvrdíte, že Korčok má viac, tak nadržiavate Korčokovi. A proste, že takto ovplyvňuje napríklad aj voľby. Ano, je toto vôbec možné, že vy ukážete tú emóciu, ktorá koluje a tým ovplyvňujete tie voľby? No, to je presne vlastne ten problém vlastne toho, že či to budeme chápať ako ovplyvňovanie, alebo to budeme chápať ako poskytnutie informácie, ako to dnes povedzme je preferenčne rozdelené v tej spoločnosti. Ja to možno akože zjednoduším, že keď si idem kupovať auto, tak chcem vedieť jednoducho o tom aute čo najviac. Okay. Nechcem tam ísť úplne že s prázdnou hlavou, chcem vedieť, že ja neviem, ktoré auto je najpredávanejšie, ja neviem, ktoré auto sa najmenej kazí, alebo ktoré... Hej, to je informácia. Čiže ja sa na to ale pozerám presne, ako na informáciu. To, že sa potom čas ľudí na základe toho rozhodne, že aha, tak tento kandidát je najsilnejší a má najväčšiu šancu povedzme zvíťaziť a nebudem voliť preto iné jeho kandidáta, tak to je jednoducho už rozhodnutie toho človeka, ako toho človeka. Áno, ako naloží s tou informáciou z toho prieskumu. Čiže tie prieskumy áno, ovplyvňujú, prirodzene môžu ovplyvňujú, nie že môžu, oni ovplyvňujú to správanie, ale ovplyvňujú ho tak, ako množstvo iných informácií jednoducho, ktoré do tej spoločnosti prichádzajú. Hej? Ja to beriem, že ten človek sa nerozhoduje v nejakom informačnom váku, ale práve vlastne, že má možnosť, má tú informáciu a je už len na ňom, ako s tou informáciou naloží. Keď si povie, že tak ja tomuto nedôverujem a ja teda sa budem správať len podľa svojho srdca, nedôverujem výskumu verejnej mienky, tak má rovnakú možnosť, alebo sa môže, nikto ho za to nebude nejakým spôsobom postihovať, že sa takto rozhodne. V podstate, keď sa pozrieš 50... na prieskum a povieš, že to je podvod, tak aj to ťa ovplyvnilo. Malo byť 50-hodinové moratórium? 50-dňové. 50-dňové, správne som počul? 50-dňové. To by nikto neprišiel voliť, viete o tom, hej? To by si zabudli, že sú voľby. Nemôžu spomenúť voľby, by došli voli dve babky, ktoré by si spomenuli. Ale to nebolo tak, že nie je možné spomenúť voľby. Ale... To moratórium bolo práve na výskumy, na prieskumy verejnej mienky. Iba to znamená čisto, na čisto. Čiže na môžu prieskumy. Byť diskusie, môžu byť... Však, áno, čiže volebná kampa normálne beží. Okay, a to čo, bolo, čo je na tom ešte v podstate veľmi takže paradoxné je, že to nie je o tom, že sa nesmú realizovať výskumy verejnej mienky. Alebo bolo o tom, že sa nesmú realizovať výskumy verejnej mienky, ale že sa nesmú zverejňovať. To znamená, že pár ľudí, pár jednotlivcov, napríklad politické strany, majú vlastne tú informáciu, že ako sa to vyvíja, hej? Ale jednoducho povedzme volič má byť uchránený vlastne pred touto informáciou. Alebo nech si kúpi svoj. Alebo nech si kúpi svoj. Ale neviem, či si pamätáte, čo sa vtedy stalo, že vznikla vlastne taká občianska iniciatíva, hej? Ktorá sa vyskladala vlastne na prieskumy verejnej mienky v rámci moratória a dostávala vlastne tie výsledky do svojich e-mailových strán. Bratislavská kaviareň bol. Hej, ale hej, bol, ja som ale nie, dostával som screenshoty stadial. Ty ma kamoša si mi jedného mal. Ja kúpim oné, nie, prieskum verejnej mienky. Ja normálne, že mám za 50 centov. Ty ho to bolo dome. Tak, euro za 50 bolo centov. Sa to hej, že? Áno, áno, hej. Všetci Radovia, Ondrejčkovia sveta sa z Bratislavy sa proste zinternetovali a spojili a urobili celé to. Áno. Viem, že Juka dostávala screenshoty. Takže no, čiže, ale to... Pre mňa je tam tá nerovnosť, hej, tá informačná nerovnosť, toho, v tomto prípade povedzme politika. Hej, to je fakt akože pay to play. Mm-hmm. To je úplne, to je brutál. Neviem, ja napríklad to moratórium, že ja moratórium chápem, že kvôli tomu, aby si ty nemohol na poslednú chvíľu urobiť nejakú atomovku brutálnu. Mm-hmm. Kvôli tomu je moratórium. Že aby si nemohol presne vila v Cannes, sa nemusela uskutočniť vtedy, keď sa uskutočnila, lebo, no, vieš čo myslím. Len reálne na tých sociálnych sieťach. No, aby si za posledné 2 dni nemohol proste, či koľko je, 2 dni? 48 hodín, áno. 48 hodín, no. Aby si 2 dni nemohol spraviť atomovku na poslednú chvíľu, ktorú zmeníš polky ľuďom, vieš, hocičo, vyťahneš tajný spis, hocičo, a potom sa zistí, nájdeš. Sa zistí, že to bolo čisté klamstvo, hocičo, ale až potom. Tých prvých 24 hodín, vieš, v dnešnej dobe viem spraviť pravdu na 24 hodín z hocičoho. Hocičo. Vieš presvedčiť, že pomaranč je zelen. To je nemožné. V dnešnej dobe vieš proste na 24 hodín oklamať všetkých.
Není s tým žiadny problém. A to naozaj, no to je presne... Ale 50 dní je moc. Hej, ale to je presne ten problém, hej, že áno, že vlastne to spochybne jednoducho to nie sú, že vo väčšine prípadov, že ako som povedal, že rozhodnutí voliči pred... To presne. To sú, stále je tam istá miera, áno, hej, takého váhania, my hovoríme, že volatility, to znamená možnej premeny toho volebného správania a niečo takéto, takáto atomovka, to môže celé výrazne rozkolísať. No tak som chápal, že kvôli tomu sa robí moratórium. Nie rozhodne kvôli tomu, že ti vyjde informácia, kto ako bude voliť a ty sa budeš podľa toho prispôsobovať. Len to moratórium, to robíš tak, či tak. Hej, len to moratórium je stále ako keby aj tých 40 hodín viac, 48 hodín viac fokusované na tie štandardné médiá. Hej, že predsa len na sociálnych sieťach je jednoducho ťažšie, veľmi podstatne ťažšie sa to dá. Uvidíme, čo urobí TV Slovan, povedzme si otvorene. Čo, sa volajú teraz? Martina a... Genio. Nie? Není to Eugen? Zle som to povedal? Ja viem teraz. Zde som si myslel, že Eugen. Znáš, ak on je pán minister niečoho, či čo? Nie, no, on je... On, zverejnec. Nie, jak sa to... On je zverejnec. On bude teraz vedúci tej komisie, čo má skúmať, či COVID sme dobre riešili. Ten pán. Pozdravujeme. A ako sme teraz na to vlastne... Tak, pôjdeme vonku, predpokladám, že pre všetkých až po prezidentských voľbách. Áno. Už sme volili! Chceš nasrať ľudí? Povedz ako. Ipni si teraz. Ipni si teraz. Celá firma normálne tuto on the line. Polož to. No ja tak asi nečakám, že prekvapenie, ak ide o prvé kolo, ako neviem, nechcem povedať, že neviem, kto vyhrá, ale teda predpokladám, že postupí teda Peter Pellegrini a Ivan Korčok do druhého kola. Harabin sa nechal slyšať, že bol by pre neho neúspech, keby nepostúpil do druhého kola. Čakal, on už vyhral jedny voľby. Dvoje. Ten odstup aj podľa nejakých najnovších dát, akože od toho druhého do tretieho miesta je naozaj že výrazný. To znamená, hovoríme vlastne o na jednej strane 30%, na druhej strane niekde okolo 11-10%. Čo je stále strašne ohromne veľa. To je. Naozaj ako veľký rozostup. To, či to prvé kolo vyhrá Peter Pellegrini alebo Ivan Korčok, nechcem si dnes typovať, lebo je to v rámci, povedzme, nejakej štatistickej chyby, štatistickej odchýlky. Aj keď vo všetkých našich prieskumoch zatiaľ jednoducho, ani raz sa v našich prieskumoch nestalo, že by Ivan Korčok v prvom kole preskočil Petra Pellegriniho. Čiže predsa len je tam... Osobne to vnímam ako väčšia pravdepodobnosť alebo väčšia šanca Petra Pellegriniho možno vyhrať aj to prvé kolo. Zaujímavou informáciou vždy sú povedzme aj tie stávky alebo to, čo zverejňujú stávkové spoločnosti. Samozrejme nie je to prieskum, ale do istej miery... A oni si nechávajú robiť aj u vás nejaké? My nie, ale viem, že u niektorých kolegov, že stávkové kancelárie si nechávajú robiť aj prieskum, aby mali vlastne nejakú informáciu. Ale je to tiež vlastne istým spôsobom teda zaujímavá informácia. Nedá sa to porovnať v žiadnom prípade teda ako s prieskum verejnej mienky, ale vidíte, že vlastne ako sa povedzme môžu alebo vzdialujú, alebo približujú tie jednotliví kandidáti z hľadiska vývoja tých stavokových kurzov. A koľko máte ešte naplánovaných prieskumov do prvého kola? Do prvého kola jeden. A medzi prvým a druhým? Mal by byť tiež jeden. Jeden, hej? Áno. OK. Mal by byť tiež jeden prieskum. To znamená, exit poli nebudú. Hej, budú len predvolebné prieskumy. Tak to som... No zvedavý som aj ja. Hej, no. Veľmi som zvedavý, ako nám toto vypali. Bože, jak môžeš ty stavkovať na voľby? Mňa normálne toto... Veľa ľudí stavkuje. To je veľa ľudí. Jasné. To je absolútne... Napríklad staviť... Koľkokrát ty dokážu tie voľby s prepáčením doje život? No, ale ešte vyhral smer, ešte sme prehral 5 kill pre nejakú... Nie, presne toto ľudia robia, že tipnú na toho druhého, ktorému dávajú hlas, aby aspoň z jedného boli spokojní. Júka tak to bola, hej. Zložila peniaze na Fica... Aby keď prehrá PSK, tak mala cenu útechy a vyhrala prachy. Tak nahrá by na 222 ku 1. Keby náhodou. Čo to znie, že tam by som hodil eurko. Kámo, on, ak sa nemýlim, tak on lakal ľudí, že dajte, stavte si 1000 eur na mňa. Urobil úplne to isté, čo Babiš v minulých voľbách, keď nonsense. Nevyhral. Stavkové kancelárie všeobecne by mali zakázať, ale už takto, aby sa, že na nešťastí, no neviem. Takové kancelárie dosť intenzívne
živia náš šport, čiže... A čo budeme ešte stavkovať? Marika má rakovina. Má rakovinu, ide sa liečiť práve 4-1, že jej to nevyjde na prvý krát a pôjde do Žiliny. Alebo vieš, kde je to koniec toho ľudského nešťastia, ktoré dokáže Nike zneužiť? Alebo Doxbed, alebo... Vlastne už sú teraz, tieto internety sú väčšie ako Nike, že? Teraz všetky tieto tak, už sponzorujú. Priznám sa, že nie som veľmi... Ja som to všimol tak, že v zahraničných ligách, keď to prvýkrát prišlo. Keď fakt, že keď stavkujeme.com sponzorovalo prvý futbalový klub, tak som už, a okej, že toto bude proste veľká vec. Tým sport je stále asi najväčší u nás. Ty si právne možné, že ty si môžeš ísť dať tip, alebo je na teba pozerané ako človek from the inside a nemôžeš tipovať v snike na voľby? Nebol som tipovať nikdy na voľby, takže vlastne nemám túto skúsenosť, či by ma obrátili. Či by ti to bolo umožnené? Akože vedúci, vy viete viac, vy nemôžete. Tak to by ma museli možno akože zidentifikovať, neviem, či by ma zidentifikovali akože, hej, pri tom okienku, že tak tento má viac. Ale pamätám sa, že v agentúre sme robili teraz sme to nerobili také typovačky, teda typovačku, hej. Typujem, že to musíte, akože. Že teda, kto má aký odhad a nebol som v tom úplne, že najlepší, musím povedať, takže. Ja som vyhral, my sme sa stavili s Kulim a s Mišom Malicherom a ešte myslím, že s niekým, že koľko bude mať percent Matovič. A ja som typol takmer presne. Myslím, že jednu desatinka mi ušla. A vyhral som 40 eur, každý po 10 sme dali. Ale to je inak, keď hovoríš, to je zaujímavé, lebo predpokladám, že si to typol aj na základe toho, že si videl akože nejaké prieskumy verejnej mienky a že si videl, že sa nejakým spôsobom tie čísla vyvíjajú, hej? Áno. Lebo to... Gabo Todor lingvistického napísal, že všetky, ktoré si zaslúži. Že koľko percent na všetky, ktoré si zaslúži, vyhral som, daj mi peniaze. Tým len chcem povedať, že niekedy si človek nemusí úplne uvedomovať, že tie informácie aj z tých výskumov verejnej mienky používa pri tom svojom rozhodovaní. Automaticky, že môže, jasne. Že môže na to nadávať, na tie výskumy, ale minimálne jednoducho akože to vstupuje do toho jeho rozhodovania. Jasne, je to veľká súčasť rozhodovacieho procesu, je vidieť, ako sa rozhoduje ďalších 5 miliónov ľudí. Ja to chcem vedieť vždy. Už len kvôli tomu, aby si sa zamyslel, či sám nesi debil proste. To je celé. Vieš? No tie minulé voľby museli byť fašisti veľmi sklamaní. Lebo ty sa nedostali vlastne a v prieskumoch mali nad 7, sa mi zdá. Mali nad 7, ale tam zasa povedzme, na to je ten exit poll naozaj, že vynikajúci, lebo sa dá v ňom pozrieť, že čo sa pravdepodobne stalo, čo sa mohlo stať, že kde sa teda presunuli primárne vlastne tí voliči tých Kotlebovcov, hej? Lebo v tom roku 2020... Nie, v roku 2020 to boli Kotlebovci, ano, Republika to bolo až teraz, hej? Uh-huh. A tam bolo vidieť, že naozaj, že len približne tretina z nich sa presunula vlastne ako keby... Do smeru? K Republike. Aha, a potom veľká časť jednoducho zdá sa, že nespracovala to rozdelenie Kotlebovcov a Republiky. To znamená, že neprišla voliť. Značná časť. Zdá sa, že tam naozaj že časť z nich neprišla. No a Smer, presne. Ten Smer dokázal, a to môže byť napríklad výsledok tých debát, ktoré boli v tých poslednom týždni, v posledných dvoch týždňoch, kde možno ten Uhrík jednoducho nezvládol tie debaty a nepresvedčil tých svojich voličov. Vyzeral Vík. Oproti Robovi vyzeral Vík. Výrazne pritvrdil. Výrazne pritvrdil a jednoducho bol pre nich autentickejší. Áno. To je presne to slovo. Hej. A naozaj akože bol to práve Smer, ktorý dokázal jednoducho si z toho tábora výrazne nasať, potiahnuť jednoducho tých voličov. Mm-hmm. A preto aj narastol. No nič, no v každom prípade gratulujeme veľmi teda k výsledku volie prezidentských, keďže už prebehli. Fuf, také zvláštne mi prebehlo mňa už, keď som to povedal na vlastne. Nie, tak ono je to, že nie sú to dôležité voľby v normálnom zmysle života, lebo vlastne je to veľmi reprezentatívna funkcia. Na nešťastie v tomto teraz, ktoré tu máme to prostredie, tak je to dosť dôležité, lebo prezident môže... Je to veľmi silné kombo, ak by bol... Uh-huh. Prezident aj pán premiér, ktorí ťahajú za ten istý koniec. Ale koniec koncov, tak mali sme tu Gašparoviča, ktorý bol
vieš, akože... Čiže zďaleka neboli... Veľmi... Hej, ale nebol zďaleka tak smer otvorený ako teraz a taký nahnevaný a taký akčný. No tak Fico, to bolo, že, po voľbách... Že Gašpi, že nič sa nevyjadroval a neriešili sa aj, no. Ekonomické trestné činy a toto všetko. Ale teraz reálne však ideme robiť RTVS-ku znova, ideme robiť všetko. To je, je to šialene veľa vecí, pri ktorých vlastne ti dosť ti pomôže, pokiaľ ten prezident sa za teba postaví. Áno. Čo sa týka len presvedčenia ľudí. A Fico, keď kandidoval, tak on pred voľbami otvorene rozprával, že o dvíhaní právomoci prezidenta. Áno. Takže toto sa pokojne môže stať, keď tam bude jeho človek. Super! Tešíme sa, riadne. Druhé kolo máme vlastne kedy? 23. Nie, to sú tie prvé. To je prvé. 6. apríla. 6. áno, po Veľkej noci vlastne víkend. Áno, áno. Medzi tým máme Veľkú noc, áno. Áno. Ja mám preukaz vybavený, takže ja pôjdem voliť oba. Prišli mi poštou. Si správny rozodpovedný. Super. To je strašná sranda. My čo volíme tam, kde žijeme, sme na teba hrdí. Pozeráme sa z vrchu, ale sme na teba hrdí. Neboj, už to možno nepotrvá dlho a ja sa upíšem nejakej banke na 30 rokov. No veď už by stačilo, čo ti platím smeti, kámo, vynášané. Ja smeti platím čokla. V Tatrách, 20 eur. Čoklad to. Osielam švagrine. Z mojich daní. Kvôli tebe musia v tých malých denníkách nechať otvorené do tých 20. Aj tak to bude, lebo ja som vlastne ja som 6. kde na Orave na chate s kúkom, takže presne pôjdeme voliť v nejakej totálnej dedine. Kde ti budú radi? Dobre, poďme končiť. Poďme do našich malých životíkov ďalej. Franky, máš ešte nejaké otázky, prosím ťa, aby sme ťa nezanedbali? Aby sme ťa, hej. Mám ešte. No, dávaj, prosím ťa. Hlavne sa napí, tak, dobre. Rozdychaj, mama, ťa, ideš. Keďže tu máme umelú inteligenciu a tieto machine learningy, chcel som sa spýtať, že nakoľko vy napríklad už používate toto? Lebo machine learning sa používa pomaly od roku 2009, takéto strojové učenia na analýzu dát. Že či máte aj vy nejaké takéto nástroje a nabehli ste na túto... Nie na zber dát, keď hovoríme machine learning, ale skôr pre analýzu dát, hej, pre napríklad pre segmentácie. To znamená hľadanie vlastne nejakých vzorcov a súvislostí v rámci tých dát, hej. To znamená vlastne identifikovanie nejakých cieľových skupín, hej. No. Paternov, no áno, v podstate áno. Hej, čiže na toto. Ale veľmi som tiež v očakávaní, že kde sa celý ten biznis vlastne vďaka tomu pohne. Hlavne. Otázka z druhej strany bojového pola. Ako sa brániť voči AI? Môže byť veľa respondentov, ktorí vlastne budú už nie človek takto za 2, za 3 roky. Bude treba nejaký protokol na to, aby sa zistilo vlastne. Ja myslím, že niekto si to vyklikáva ten omnibus. Niekto si naklika 20 tisíc, či niekto si nakúpi 20 tisíc telefónnych čísel, posadí za nich botov a bude čakať. Rytmus mal takto prvý milión videný, ak som pochopil správne. Že sám sedel za počítačom a klikal 4 dny. Ľudia sú postihnutí. Ľudia dokážu urobiť hocičo, prosím ťa. Hocičo. Tak to znamená, že by sme mali predsa len ostať pri tom osobnom dopytovaní. Jedine. Aj školenia osobné. Že doba tomu praje vlastne. Hej, že a ešte každému dať kapču, nech klikne, že není robot. A robíte aj nejaký pokročilý zber dát typu senzorické, vizuálne a také, že ako človek reaguje, ale zberáte tie dáta hardverom? Na toto sa my veľmi nesústredíme, ale robili sme vlastne presne akože takéto sledovanie, hej, kde ten zrak ide, očné kamery a podobne. Čiže, ale nie je to teda nejaký náš core business, skôr to prichádza... Kolegovia by ma možno opravili, ktorí robia vlastne viac možno takých tých marketingových prieskumov. My sme robili pár vecí, ale predovšetkým teda pre zahraničných klientov, že prišlo to zo zahraničia aj vrátane vlastne toho equipmentu, toho vybavenia celého. Čiže robí sa to vlastne úplne bežné. Hej? Napríklad aj keď sa spúšťa nejaký spot, kde sa tak povedia ten zrak zameria, alebo v prípade povedzme ladenia nejakých stránok webových, hej, že akým spôsobom sa tí ľudia tam vedia orientovať, aká má byť ich štruktúra. Čiže robia to výskumné agentúry bežne. Uh-huh.
Vy ste právne SROčka? Áno, SROčka. Lebo že agentúra. Aj keď, SROčka, to sa tak zaužívalo, že výskumná agentúra alebo agentúra, ale presne si pamätám, už sa mi to párkrát stalo, že som mal taký telefonát, že ako môžete robiť takéto prieskumy, keď vás platí štát, hej, alebo jednoducho... Že už ste súkromná. Niekedy nás zaradia, ako keby, nazvem to tak, že potom, nehovorím priamo štatistický úrad, ale že vlastne ako keby robíme teda tie výskumy za štátne dobré, peniaze. To je dobré, to je household name, to je presne také, ako podaj mi Savo. Áno. Nemáme Savo. Ale voláme to Savo. Voláme to Savo. To je ako velcro. Áno, na nohách mám botázky. Bodka. Hej, ale nie, tak sme teda SROčka, teda súkromná spoločnosť. Mm-hmm. Si predstav, že keď niekto povedal tomu typkovi, že bol zodpovedný za bota značku, že ja mám, že botázky, že Nike mám. Typek, bože. It went well. It went very good. No ale teda potom vás teda niekto vlastní. Áno. A vy ste riaditeľ. Ja som riaditeľ a som zároveň majoritný vlastník vlastne tej spoločnosti. Aha, OK. Hej. A ešte mám vlastne dvoch spoločníkov ďalších. Čiže traja. Áno, sme traja. Dobre, a tí aj robia niečo, alebo len čerpajú výhody, či jak sa to volá? Vlastne, hovorí sa vlastne. Hej, to je koncový užívateľ výhod. To je koncový užívateľ výhod. Sú to... Jeden z tých ľudí predtým pracoval dlhé roky v biznise, bol vlastne mojim kolegom, dnes je už mimo túto branžu, chcel jednoducho ísť skúsiť niečo iné, čiže dnes sa už nevenuje. A ďalší zo spoločníkov tiež nie je dnes v spoločnosti, je stále, by som povedal, aktívny práve v takej oblasti takého spoločenského výskumu, akademického prostredia, ale priamo teda nepostrej spoločnosti. Čiže ak by si vás chcel niekto kúpiť, musí si vás kúpiť troch. Musí si nás kúpiť. Áno, musí si nás kúpiť troch, tak povediac. A môžeme vlastne teraz vyvrátiť aj všetky takéto tieto veci, že vlastne vás JNT alebo tieto... Áno, to by som o tom mal... Soros posiela peniaze. Mal by som o tom niečo vedieť v takom prípade, hej. Aby sa mi páčilo, že taký príbeh, že ešte jeden teda hej spolumajiteľ, ale ten už chcel zmeniť trošičku biznis, tak už není u nás. A že čo robíš? Že vieš čo, food truck má na Košickej? Pizzu, zmenil si život úplne. Robím mu teraz prieskum, lebo Havaj mu nejde moc. Dobre, prečo? Dobre, tak poďme končiť teda. Poďme oslavovať nového prezidenta. Teda... Oslovať... Do nového prezidenta bolo si správne. Bude to nový prezident? Ešte to bude jeden z dvoch možných variant, hej? Ale je to prezident. No áno, vlastne, hej, jeden z nich dvoch bude prezident. Možno troch. Doch. Ak sa Harabin dostane od druhého kola, kámo, to je, vieš, ako to je, že zlé znamenie, že koľko... Ja dostať do druhého kola? Nie? Nie, to sa nedostane. Tak sa nedostane, ako. Aj tak, ale on má, že 10%, či koľko to... Ne? Tak v tých posledných voľbách, teraz nechcem presnúť, ale mal myslím, že 14, ak sa nemýlim, okolo... To je strašne veľa individuálne. Ale potom vlast mala 3,7, či koľko mala v tých parlamentoch? Dobre, ale je to, individuálne jeho proste berie za vhodného človeka. Ale to strašný je, počet samostatných človečkov. To vychádza na 200 tisíc ľudí? To je... 10%? Približne? Pri účasti, áno, no, tak keby pri polovičnej účasti, okolo, tak áno. Niečo okolo 2 miliónov. Okolo 2 miliónov, keď bola, áno, hej, účasť, tak je. Si vezmi, že to je skoro jak oného volenia. 200 tisíc ľudí. No. To je riadne veľmi veľa ľudí na tak maličkú krajinu, kde sa všetci stretávame na benzínkach a v Lidloch a proste, vieš čo myslím? Jasné. To je upáhal. Zjedz fašistu alebo Luživčak podcast? Tak dám si Luživčak podcast. Dáči sa. Ďakujem pekne. Ďakujeme krásne za návštevu. Ja ďakujem za pozvanie. Nech to videl tajné one, že ako vidú voľby budúce. Už vieme, fašisti to budú. Už vieme. Musíš si všímať detaily, Braško. A sa Kotleba kandiduje, nie? Áno. No. Ježiš, ja umrem. Tak lebo, ale on podľa mňa z toho istého dôvodu, prečo Matovič, keď si raz nepodstatný, tak kandiduje všade, aby ťa zavolali aspoň do toho Na telo plus v útorok v noci. To je tiež napríklad ďalší nepopulárny názor, ktorý mám. A minulé som ho hovoril, a tiež presne jak s tými voľbami, tak mi povedali ľudia, že som idiot, ale všetci títo ľudia, ktorí doslova majú, že percento, 2%, 3%, všetci títo ľudia doslova robia tú kandidatúru len kvôli tomu, že je to
zadarmo billboard v telke, zadarmo proste toto, ano. Máš exposure. To je celé, kvôli čomu to robíš, je, aby si ešte chvíľku zostal relevantný. Nedávajme im to. Urobme pravidlo, že môžeš do telky, do tej veľkej televíznej debaty, môžeš ísť, pokiaľ si naozaj seriózny kandidát a hranica sa určí 25. Ale to je presne 15. to, čo povedal a budú tam traja. Mišo vlastne, no, Krista Matovičovi, že raz ho zavoláme ako relevantnú politickú stranu ale do hlavného natela. To bolo hrozné. Napríklad treba, možno, treba si možno uvedomiť, že za tými prezidentskými voľbami budú vlastne voľby do Európskeho parlamentu. Čiže napríklad prezidentské voľby môžu byť pre niekoho akýmsi, akousi predkampaňou. Ja si pamätám, Saska takto začínala, že oni išli s billboardami na európske voľby. Najprv som ich videl, tam mali tú rovnú daň 16-16-16 za tieto veci. A až potom vlastne začali... Vieš, na čo poskytovať týmto ľuďom proste ten priestor, ktorý aj tak vieme, že vlastne nie je na tú súťaž, ktorú momentálne sledujeme? Prečo? Dajme proste hranicu, pokiaľ nebudeš seriózny kandidát, že naozaj máš šancu, keď zamakáš, tak nebudeš volaný. Ty môžeš robiť a postupne sa vypracovať a tam potom sa dostaneš... Otázka toho kritéria, hej? Že čo znamená kritérium? 15. Koľko má Hrabin? 15. Ale v podstate od toho je rada pre mediálne služby, aby určila, ako by to malo byť fair. A ono by to malo byť fair. Toto zobrazovanie prezidentských kandidátov. No týmto sa Matovič uháňal, že není. Že on chce ísť do natela v nedeľu po obede. To je tiež, no. Chvala Bohu, toto my nemusíme rozumieť. Buďme ostrejší na nich proste, chápeš? No. Tak dobre. Na kandidatúru stačí 15,000 podpisov. No, teda stačí. Alebo... Jak sa povedať, že to je... Teraz hovorím ako občiansky. Áno, hej, dá sa vyzbierať aj v parlamente. No, samozrejme, hej, to je možno tá ľahšia cesta pre niektorých. Ako niektorý. Andrej vyzbieral. Ako sa na toto... aj ten kandiduje. Ako sa na toto pozerajú, že naozaj títo super veľkí influenceri? Vieš, že... Ako sa na toto, že stačí ti 15,000 podpisov, ako sa na toto pozerá, dajme tomu Peter... Alebo Gogo? On sa, čo máš, že... sa na Slovensko nepozerá. No dobre, my ale máš zaujímavá milión krajina. Ľudí máš len na aplikácii Instagram. Mm-hmm. Máš milión. No. Ale veď aj ty vieš byť prezident. To je halo. Daj mi 10,000 Ešte tam máme vekovú hranicu. Vieš, ty tých 15,000 Koľko je veková hranica? 40. O, to dáme o 3 roky. Ja, okay, beriem späť. Nový pohľad na vec. Rytmus. Vypredal O2 Arenu. Rytmus je král, prosím. Rytmus nebude vypredal prezident. O2 Arenu. Postal tam jedného chlapa, ktorému sa budú ľudia podpisovať. A reálne za dva koncerty máš kandidatúru. No. Nemáš žiadny problém s tým. A budeš chodiť do debát zadarmo, toto je môj nový album, tu si môžete kúpiť triko. A oproti tebe Korčok, že si robí to za mňa. To nie je normálne. Ja, že robíme polit... No ešte myslím. Ja ti to stále hovorím, že Matovič takto skladá stranu. Že on si vybere, kto je ten rok pred voľbami. Má aspoň 15,000 followerov na sociálnych sieťach, nakladá si tam 20 takýchto ľudí a na ich chrbte sa on dostane do parlamentu. Predstav si to Separ, Rytmus, Mike Spirit v parlamente, Ego. Však Ego má skúsenosť, však on už zohnal CT-čku. Čo viem si predstaviť, že je to minimálne také, jak teraz. Ako čo, len hovorím. Dobre, poďme do našich životov. Mne už dieťa zaspalo, už som to premeškal. Nič. Poobedný spánok, dovidenia. No nič. Zvenčiť. Stáva sa. Ďakujeme veľmi za návštevu. Čo by si povedal, že ľudkom odkaž nejaký krátky odkaz na záver? Krátky? Čistite si zuby, učte sa. Všetko takéto motivačné citáty. Hej, presne. To ma presne napadlo. Akože, poďte voliť, nenechajte na iných, aby rozhodovali za vás. Tak. A pre tých, čo to pozerajú po voľbách, máte to, čo ste si zvolili. Tak. Ale to iba po prvom kole. A za mňa, pokiaľ si frajer, tak napíšeš meno na tú obálku. Len hovorím. To nesmieš, nie? Ak sa nehambíš, na obálku môžeš. Na obálku asi. Na obálku môžeš hocičo, môžeš kresliť tam hocičo. Dopisovať nie je možné na volebný lístok. Tak. Na obálku napíš svoje meno. Možno je to fakt zlá rada. No. Ďaká, pani. Ďakujeme veľmi za rozhovorček.